vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva na 4.5.2020 s programom, ktorý ste vlastne všetci už obdržali a následne ho prečítam. Čiže body programu sú za prvé otvorenie, za druhé určenie zapisovateľa voľba návrhovej komisie overovateľov zápisnice, po tretie schválenie programu rokovania, po štvrté kontrola plnenia uznesení, za piaté COVID-19 opatrenia obce Slovenská Ľupča, prognoza finančných dopadov v dôsledku vyhlásenia krízovej situácie, za šiesté projekt vybudovania Wi-Fi siete v Slovenskej Ľupči, za siedme komunitný plán sociálnych služieb obce Slovenská Ľupča, za osme návrh zmeny rozpočtu obce Slovenská Ľupča číslo 2 pre rok 2020, po deviate zníženie nájomného pre nájomcov zdravotného strediska, po desiate zámer prenajať majetok obce Slovenská Ľupča, po 11 dotácie z rozpočtu obce, po 12 rôzne, po 13 interpelácia poslancov, po 14 diskusia, po 15 záver. Prechádzam k bodu 2 a dávam návrh na člena návrhovej komisie. Pani Lamperová, tu vás je. Pán Stanko. Pán Bakariár. A overovateľov zápisnice pán Malý, pán Hlaváč. A za zapisovateľku určujem Liviu Gondovú. Dávam teda hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 13, kde obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči schvaľuje za a členov návrhovej komisie zložení potom program. Zložení pani Lamperová, pán Stanko, pán Bakariár, záber overovateľov zápisnice pán Malý, pán Hlaváč a zapisovateľka Libia Gondová. To je za prijatie tohto uznesenia. Rika, si nehlasoval teď. Ďakujem. Prechádzam k bodu číslo 3. Máte ešte niekto nejaký doplňujúci návrh alebo zmenu do programu? Nech sa páči. Ja by som možno tie dotácie presunula k tej osmičke, aby sme to robili naraz. Myslím, k tej úprave rozpočtu, aby to šlo naraz. Ten bod 11. Myslíš, že teda ako to nadväznosti, že kto môže to dať? No, že keď sa povie, koľko pôjde na dotácie, tak sa to potom dá do toho rozpočtového opatrenia. A ktoré to obudia súhlasia. Má k tomu niečo ešte? Niekto? Ešte nejaký návrh na zmenu a doplnenie? Ak nie, tak dávam hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 14, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva s navrhovanou zmenou. Čiže to je vlastne ten bod 11 za bod 8, alebo do 8. Dobre, kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Prechádzam k bodu číslo 4 a tým je bod kontrola plnenia uznesení. V podstate z posledného zastupiteľstva sme mali v plnení niekoľko bodov. Tým bola vlastne aj voľba, alebo vyhlásená voľba, opakovaná voľba hlavného kontrolora obce Slovenská Ľupča. Mám tu poznámku v plnení, ale v podstate informáciu, ktorú ste dostali, tak sme obdržali od dvoch záujemcov prihlášku, takže v podstate tomu sa budeme venovať a bude vlastne nasledovať potom otvorenie obalok v zmysle pripravovaného programu. Ďalším je uznesenie číslo 9 z roku 2020, keď obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči schválilo prevod nehnuteľného majetku vlastníctva obce Slovenská Ľupča pánovi Kališkovi. Na tohto bodu vlastne to bolo naplnené, zmluva bola podpísaná obidvoma zmluvnými stranami. A ešte sme tam mali uznesenie číslo 10, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči schválilo predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na podporu sociálnej kontroly potrieb a riešenie mimoriadne nepriaznej situácie rómskej komunity za účelom vybudovania prístupu k pitnej vode. Momentálne táto situácia
neumožnila asi zrejme vyhodnotenie tohto projektu, čiže zatiaľ nemám spätnú väzbu, v akom to je štádiu, takže čakám, pretože všetky termíny sa viac menej posúvajú, takže zatiaľ toto uznesenie je v plnení. Z mojej strany všetko, čiže dávam teda hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 15, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení prijatých na zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Slovenská Ľupča dňa 4.2.2020. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. No, prechádzam k bodu číslo 5. A tým je vlastne súčasná situácia COVID-19, opatrenie obce Slovenská Ľupča, prognoza finančných dopadov pre obec Slovenská Ľupča vlastne v dôsledku vyhlásenia krízovej situácie. No, iste mohli sledovať teda samotný vývoj, pretože dennodenne to bolo v médiách, to je traktované, aj dnes ešte je, akým spôsobom sa situácia nielen na Slovensku, ale aj vo svete vyvíja. Obec Slovenská Ľupča v podstate musela reagovať na opatrenia, výzvy, ktoré prichádzali z ústredných orgánov, alebo v podstate, ktoré mala aj nariadené a samozrejme v rámci svojich kompetencií a možností reagovala pružne úplne od samého začiatku, čo sa týka eliminovania akýchkoľvek spoločenských podujatí, športových podujatí, zatvorenia materskej školy, obmedzenie, fungovanie úradu, ktoré sa eliminovalo na úplne minimum za všetkých tých bezpečnostných podmienok, ktoré aj zákon stanovoval. Zriadenie telefonické linky, už to bola kooperácia s vyšším územným celkom pri zabezpečení stravovania. Prostredníctvom tej linky a iných kanálov sme sa snažili zisťovať, či niektorí z našich občanov už nie sú v nejakej tiesni, z akéhokoľvek hľadiska všetci mali možnosť sa kontaktovať a nahlásiť akýkoľvek problém, ktorý počas tohto obdobia vznikal a ktorý im komplikoval akúkoľvek životnú situáciu. Zasadal niekoľkokrát krízový štáb a vlastne na tomto zasadnutí boli prijímané všetky tieto opatrenia. Či už to bolo teda ukončovanie, ako som spomínal, tých hromadných kultúrno-spoločenských akcií, uzatvorenie verejných budov, ktoré sme následne dezinfikovali, bola zabezpečená dezinfekcia všetkých týchto objektov. V rámci toho, keď bol úrad zatvorený, sme sa snažili akým spôsobom pomôcť alebo respektíve tým našim obyvateľom dať k dispozícii rúška, pretože v tom úplnom samom počiatku neboli k dispozícii lekárne a všetky obdobné predajne boli vypredané, takže na obecnom úrade bola zriadená nejaká dočasná dielňa, kde sa nám podarilo vyše 1500 kusov vlastne rušiť a distribuovať v tom prvom počiatku minimálne jeden na schránku, pretože vtedy bol, ako som už spomínal, problém vôbec získať takéto rúško, aby mohol ktokoľvek z tej jednej rodiny aspoň ísť na nákup do lekárne alebo zabezpečiť si akékoľvek svoje potreby v rámci možností. Snažili sa zabezpečiť dostatočné množstvo ochranných a dezinfekčných prostriedkov, ktoré sú v dispozícii pre našich občanov aj pre zamestnancov obecného úradu. A v podstate v tom, keď bola teraz takáto situácia a bol úrad v obmedzenom režime, tak sme pristúpili aj k jemným rekonštrukčným prácam, to znamená aj k hygienickým natierom v rámci kancelárií, čo sa týka teda úradu, lebo na to sme dosť tak mali. A ešte je plánovaná dezinfekcia verejných priestorov niekde okolo polovice mája. My sme chceli, keď vlastne už teraz sa budú spúšťať, uvoľňovať tie opatrenia a začne sa zvyšovať počet ľudí v uliciach, takže všetky tie verejné priestory, či to budú zastávky, lavičky a tak ďalej, tak to by sme chceli v podstate ešte aplikovať túto dezinfekciu v najbližších dňoch. No, čo sa týka pre obec veľmi podstatných informácií, tak prognoza finančných dopadov pre obec v dôsledku vyhlásenia krízovej situácie na území Slovenskej republiky bola na obec doručená, alebo obdržali sme takúto informáciu prostredníctvom Rady pre rozpočtovú zodpovednosť a pred necelými dvomi mesiacmi boli projektované tri odhady
V tomto momente sa už napĺňa viac menej druhý. Ten prvý odhad bol zníženie prostriedkov v prospech obce z podielových daní na úrovni 70 000, druhá prognóza bola vyše 150 000, najhoršia prognóza v trvaní krízy viac ako 3 mesiace bola odhadovaná na minus 400 000 €. K minulému týždňu prognóza, ktorá nám prišla, tak predstavovala minus 104 000 €. Zatiaľ nie sú žiadne ďalšie informácie, akým spôsobom by sa možno k tomu mohol stavať štát, alebo akým spôsobom sa to bude riešiť a či vôbec sa to bude riešiť. Čiže my v podstate, aby sme sa chovali zodpovedne, budeme musieť veľmi intenzívne sledovať rozpočet, veľmi intenzívne sledovať tieto prognózy a pomaly sa vlastne pripravovať na to, že ak sa naplnia tieto prognózy, tak to bude mať veľký dopad na samotný rozpočet. V rámci finančných opatrení, ktoré sa nám zatiaľ podarilo a mali sme ich v tomto krátkom čase k dispozícii, tak samotný úrad alebo vedenie obce nariadilo čerpanie dovoleniek v mesiacoch marec až máj. Došlo k úprave úväzku na 80% na mesiac máj a jún. Čo sa týka samozrejme dopadu na rozpočet, to už bolo aj spomínané, tak vlastne bolo zrušené niekoľko kultúrnych akcií, medzi nimi aj turičný jarmok pre tento rok, aj keď mal byť okruh vidieť, čo ma to viac mrzí, ale bohužiaľ nie je to možné, aby sme na tom ďalej nejakým spôsobom participovali, pretože je to viac ako 3 mesiace práce a boli také dohady, že či to nepreložiť, ale tak ešte stále, ak sa to nejakým spôsobom umožní, tak nás by nás mohlo čakať oslavy Dňa obce, hej, vlastne výročie. Zníženie úväzku niektorých zamestnancov, ktorí sú v podstate naviazaní na priestory a v dnešnej dobe sú mimo prevádzky. A samozrejme, čo ste boli účastní na rokovaní finančnej komisie, tak to bolo rokovanie s organizáciami financovaných z rozpočtu obce, o znižovaní nákladov na prevádzku a príprava či našich alebo ich aj ďalších opatrení. Takže to všetci ste zaznamenali, že v rámci ochorenia COVID-19 alebo teda toho koronavírusu sme mali jeden prípad jedného infikovaného, ktorý pri komunikácii s regionálnym úradom verejného zdravotníctva som zistil, že bol vlastne podchytený. Už od začiatku nedošlo k žiadnemu dosahu ďalšiemu, čo som sa teda veľmi potešil, pretože bolo to v podstate v ten deň alebo v tie dva dni vznikla celkom rozsiahla panika, čo samozrejme úplne chápem. Takže sme museli zisťovať informácie, v akom štádiu to je, v akom stave sa to nachádza, či je pacient teda v domácej karanténe alebo hospitalizovaný. Takže potom sme vlastne prostredníctvom niektorých tých prostriedkov informovali verejnosť o aktuálnom stave. Táto téma nekončí ani dnešným, ani budúcim zastupiteľstvom, predpokladám, takže len ide o to, že po troch mesiacoch som potreboval nejakým spôsobom takto aspoň zhrnúť túto informáciu a zhrnúť tieto aktuálne dianie. A samozrejme sa nás to bytostne na úrade dennodenne týka, takže túto tému ani zďaleka neuzatváram, ale do tejto chvíle asi takéto zhrnenie. Možno, že sme aj na niečo zabudol, pretože to tých úkonov je veľa a samozrejme aj v rámci tých opatrení, ktoré smerovali k nám denne, ktoré možno aj nebolo vidieť na vonok, pretože sa to týkalo aj civilnej ochrany a tak ďalej, takže tam veľké množstvo informácií sme si vymeniali s jednotlivými rezortmi, s okresným úradom. A pripravovali sa na rôzne alternatívy, ale hovorím, že táto situácia ešte ani zďaleka nie je na konci, i keď sa tie opatrenia, alebo respektíve tá situácia uvoľňuje, takže neustále na tom pracujeme. V podstate z mojej strany asi v tejto chvíli všetko v tejto situácii otváram diskusiu k tomuto vodu, alebo ak máte nejaké ešte vy poznatky. Ja si myslím, že veľmi, veľmi rutinné a dobre, aj keď to není uzavreté, ako si spomínal, len jedna vec mi tu hádi, my tu máme nejaké časové sklzy výročné,
ktoré by som z tohto zápisu dal voľku a to máme schváliť a hlavne čo sa týka, lebo to je dosť ťažko pochopiteľné, aby sme to dali takto. My rušíme a zatvárame kultúrne strediska, máme tam termín 23.3. Podľa nás by tam malo byť akože do odvolania písané, lebo my ani v podstate nevieme, kedy to skončí. Hej. Takisto všetky plánované športové podujatia, takisto termín do 2, čiže do odvolania. Lebo my to rušíme od toho 11.12. Ale čo čítaš teraz? Že rušíme obec Slovenská Ľudská od 11.3. zatvára miestne kultúry a dočasne ruší všetky organizované podujatia a aktivity v uvedených objektoch termín do 23.3. Ale to je z druhého zasadnutia? Toto je, nie, oznám pre obyvateľov, ako je to napísané, hej, oznám pre obyvateľov, to je na prvej strane, či na druhej. Neviem teraz časovú súslednosť, nemám to ja pred sebou. Časovú súslednosť, tam ide o to, že dajme tam termín, že do 23.3. Čo... Ale potom to pokračovalo, bolo ďalšie zasadnutie krizového štábu. Neviem, ako to v akom slede to je tam pripojené. Lebo čo tu už nevidím. A tam sa to vlastne už dalo do odvolania. Nemám to pred sebou nejak. Je to vlastne aj vyvesené. Ja podkladok sme to nemám. To nedočítaš. Ja to čítam ďalej, to, akože, je to tam, akože ten prvý počiatok je tam napísané, hej? Ale nie je písané, že za to predlúžuje, tak môžeme za tomu vyhnúť tým, teda napíšme tuto v tom texte, že to odvolanie a tým pádom sa vyhneme všetkému možnému, ja to neviem. To už nemôžeme zmeniť, ktoré to môžeme zmeniť, keď to teraz máme schváliť. O nič iné nie je, len napísa tam. Teraz schvalujeme, že berieme na vedomie informáciu. Že berieme na vedomie, ale ten termín, tam je termín 23.3. a už sa to v texte nikde neobjavuje. Rozumiem. Ako ja som to pochopila, že toto sú materiály, ktorým informuje úrad o tom, aké opatrenia podnikol a vlastne my schvalujeme správu, už dáva nám vedomie o týchto opatreniach. Aj tam opatrenie číslo 2. To sa nám tam hoci ako opatrenie, to je jedno jediné. Možno, že som nepripojil z toho krízového, lebo tam sme robili úpravu a práve kvôli tým termínom, že sme vlastne to tam... Ja to nekritizujem, bože. Dobre. Posledný vlastne tým výstupom z krízového štábu, to je to odvolanie. Hej, tak potom je to sa možno nepripojil. Máte niekto ešte k tomuto niečo? Ak nie, tak dávam hlasovať o návrhu na odnesenie číslo 15, ktorý obecné zaprešenie na 16. Vy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči berie na vedomie za a informáciu o aktuálnej situácii opatrení obci Slovenská Ľupča k pandémii a za b prognozu finančných dopadov pre obec Slovenská Ľupča v dôsledku vyhlásenej krízovej situácii na území Slovenskej republiky. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Prechádzame teda k ďalšiemu bodu a to je už vlastne staršia informácia, to už ste sa zachytili všetci, keď sme sa o tom už rozprávali v minulosti, len v podstate ten projekt, alebo respektíve tá žiadosť bola spracovaná, bola podaná. Predmetom tejto výzvy je vlastne vybudovanie Wi-Fi siete v rámci obce s pokrytím území v podstate takých verejných priestorov, či už to zastávky, alebo sú to športoviska, alebo je to škola, kde v podstate, neviem, či ste mohli, alebo mali možnosť niektorí v Banskej Bystrici zachytiť takú informáciu, že idete vlastne na námestí, vyskočí vám vlastne stránka, ako sa prihlasíte na Wi-Fi mesta a vlastne tam môžete a zdieľať, alebo slušovať, alebo zistiovať akékoľvek informácie o meste, turistické informácie. Dobrý deň. Takže tu sú nejaké parametre, ja som to vlastne v tom ešte čase, lebo však úplne zdatný technicky v tejto oblasti nie som, tak som poprosil aj pána poslanca Bobáka, aby sa zúčastnil týchto stretnutí. Aby sme si nejakým spôsobom vysvetlili, ako tento projekt je nastavený a že či je opodstatnenie z toho ísť, tak vtedy sme sa vlastne zhodli, že je to dobrá vec, hlavne z pohľadu informovanosti turistov,
informovanosti občanov v oblasti a v dostupnosti tejto vyššej siete a získavania akýchkoľvek údajov o, ja neviem, športoviskách, kultúrnych aktivitách, stravovacích zariadeniach, ale všetko vlastne v rámci toho cestovného ruchu. Takže v rámci tej vízy, ktorá bola podaná, je ako vždy podmienkou vlastne uznesenie obecného zastupiteľstva, aby sme teda mohli uzavrieť samotnú žiadosť, takže máme to dnes na rokovaní. Ešte po prípade, keď sme pri tom, tak neviem, Maťo, chceš sa k tomu nejak vyjadriť ešte, alebo... Ja by som mu jednu otázku, lebo naozaj robil okolo toho, ja by som chcel vedieť teda, že kto bude zabezpečovať tú sieť po tej informačnej stránke, to je jedna, a teda má to byť aj informačná, hej, teda charakter informačnej Wi-Fi. To je jedna vec, a druhá vec je, lokácia tej siete z hľadiska toho, aby treba nebolo zneužívané nejakým spôsobom, hej? Pretože určite viem, že niektorí to budú využívať na športoviskách, dajme tomu, hej, možno futbalisti, u Jožka takisto, hej, sa bude využívať pre informácie, ale ako je to z hľadiska občanov, ktorí treba nevstupujú v rámci týchto organizácií, tak ako oni vlastne do toho vstúpia, ale aké možnosti tam majú? Tak, môžem? No. Jasné, neviem teda, čo starosta odpovedal a proste tu už povedal o tomto projekte. Ale v zásade ide o to, že projekt slúži na to, aby bola dostupnosť informácií o obci a pre turistov v rámci obce na dôležitých miestach. Čiže v rámci toho projektu sa identifikovalo 10 miest, ktoré by mali byť pokryté týmto Wi-Fi signálom, cez ktorý bude voľný prístup na internet. Patrí medzi nie autobusové zastávky, námestie, futbalové ihrisko, niekde máme mapu, môžeme si to potom pozrieť. A vlastne sú tam pokryté všetky také, dom kultúry samozrejme, sú tam pokryté všetky miesta, kde má zmysel, aby ten internet bol. Ešte keď potrebujem proste si získať informácie o cestovnom ruchu pri obecnom úrade, alebo o kultúrnom stredisku, alebo kedy mi ide nejaký autobus, kedy mi ide nejaký vlak. No a čiže z tohto pohľadu boli vybraté tie miesta. Technológia poskytuje pokrytie okolo toho bodu, kde bude nainštalovaná, teda hovorí sa o polomere 50 metrov, čiže môže to byť plus minus viac, ale 50 metrov je vlastne garantovaný. No a čo sa týka toho technického zabezpečenia, to som sa pýtal špeciálne, tak je tam niekoľko rovín. Jedna rovina je teda technologické a bezpečnostné hľadisko. Technologicky to rieši dodávateľ, a aj o to, aby tá bezpečnosť nejaká na tej siete bola, to znamená auditovanie prístupov, čiže kto sa kedy prihlásil, kam išiel, blokovanie a filtrovanie, povedzme to, stránok s toxickým obsahom, je tiež má na starosti prevádzkovateľ. A tento bezpečnostný projekt by mal byť súčasťou projektu tiež, čiže vlastne my keď budeme ten projekt realizovať, tak budeme vedieť, že aké má z pohľadu bezpečnosti záväzky prevádzkovateľ toho riešenia. Čo sa týka obsahu, tak súčasťou toho riešenia by mal byť aj content management systém, alebo teda systém na správu obsahu, ktorý bude slúžiť Slovenskej Luči ako obci, ktorý pomocou ktorého budeme my ten obsah vedieť správovať. Čiže my keď budeme chcieť editovať niečo na, povedzme, na tých stránkach, ktoré sa zobrazia, alebo by to malo fungovať tak, že keď sa človek prihlási do tej našej Wi-Fi, tak sa zobrazí nejaká pristávacia stránka, alebo landing page sa to teda volá. A na tej landing page sú základné informácie, hej, že ste na sieti obce Slovenská Luča, platia takéto pravidlá, proste všetky informácie, ktoré ten človek má vidieť, plus odkazy na relevantné stránky. Tu si pozriete odchody autobusov, tu si pozriete informácie o vlakoch, tu si pozriete informácie o kultúrnom dianí a tak ďalej. Jednoducho taký sumár toho všetkého, čo je z pohľadu teda návštevníka alebo aj občana dôležité. No vlastne tento obsah a plus ďalšie veci s tým súvisiace by si mala vedieť správa teda obecnúcov toho systému na správu obsah. Čiže to je tak veľmi, veľmi stručne zhrnuté. Či som zodpovedal všetky otázky? Chal. Ja sa ešte jednou spýtať tejto téme ako, nie teda ako poslanec, ale ako rodič, že vlastne aké sú tam tie možnosti pripojenia sa na tie sieti, keď môžem pochopiť ako klasickú Wi-Fi sieť, ktorú mám doma,
či budú všetky možnosti také isté, lebo keď sa na to pozriem z toho druhého hľadiska, všetko robíme preto, aby sme tie deti trošku potiahli, teraz to beriem z hľadiska toho rodiča, potiahli od týchto vecí, a ja vidím zase druhú dvojsečnú zbraň, sa nám budú zgrupovať na niektorých miestach. A tak som to dobre pochopil, nebude tam prístup ku všetkým, ja neviem, stránkam, ktoré sú na internete, čiže bude tá sieť fungovať, ak sa tak na rovinu opýtam, že bude to iba nejaký taký výsek, ktorá Slovenská loča, ktorý podporuje, a to sú tie autobusy, to sú tie kultúrne, športové akcie, a takto to bude fungovať? Ten výsek asi nebude až taký striktný, ako si nám naznačil, že tam bude vlastne len, lebo bude sa dať dostať aj na internet tiaľ. To je tiež jedna z vecí, jeden z významov celej tej siete, že vlastne mal by byť dostupný internet, ale zároveň ten bezpečnostný audit, alebo teda tá bezpečnostná politika prevádzkovateľa toho siete, bude zabezpečovať, aby sa nestiahovala napríklad video a podobne. A jeden z aspektov tej bezpečnosti je, že je limitovaný čas pripojenia obie prenesených dát z konkrétneho zariadenia. Čiže ja keď sa so svojím mobilom pripojím nejakému z tých bodov, alebo respektíve tie Wi-Fi siete, by malo byť jedno, že do ktorému z tých 10 bodov sa pripájam, stále by som mal byť z pohľadu tých bezpečnostných pravidiel a obsahu pripojených k tej istej sieti, teda aj tak to bude. Tak jednoducho po istom čase, pri istom trafiku toho dát prenesli do tomu zariadenia sa tá sieť jednoducho začne správať, takže my to pripojenie začne obmedzovať, aby sa proste nestávalo, že si tu lato sadne a bude si stiahovať filmotéku alebo budú pozerať filmy na YouTube. A proste to slúžilo tomu účelu informovanosti občanov a nie aby to slúžilo ako na domácnosti. Tak sa vynáročnú spýtať, nezvykať aké situácie. Toto sú presne veci, na ktoré som sa ja pýtal tých pánov, ktorí pripravujú projekt a je to všetko súčasťou toho bezpečnostného auditu, aj bezpečnostnej analýzy, ale respektíve bezpečnosti, ktorú bude zabezpečovať ten prevádzkovateľ. Lebo skutočne veľké riziko je z môjho pohľadu to, že by si niekto pozeral nejaké stránky s pochybným obsahom, je najväčší problém. Z bezpečnostného pohľadu je problém to, že príde niekto a urobí cez našu sieť útok na nejakú veľmi významnú organizáciu a vtedy budeme mať skutočný problém, budeme sa riešiť, kto to bolo. A to sú veci, ktoré sa nesmú stať. A za to musí proste garantovať tým bezpečnostným projektom ten prevádzkovateľ. Samozrejme, ja aj v jeho záujme, aby to fungovalo čo najlepšie, pretože on za ten objem prenesených dát platí niečo, čiže je ideálne, aby sa tie dáta nemíňali na budúcnosť. A teraz to vlastne vystáva tá druhá časť tej otázky mojej. Samozrejme, že teraz budeme schvaľovať, toto všetko je len konštrukcia, hej? A prevádzka, máme zhruba vyčíslené, koľko bude teda stáť aj s tými bezpečnostnými prvkami, lebo sa predpokladá, že budeme za to platiť, akože, hej? To nebude zadarmo. No, prevádzkové náklady boli odhadnuté zatiaľ boli odhadnuté desiatka eur mesačne. Desiatka eur. Ale presnú sumu som nedostal, odbavili sme sa, spomínam, o desiatka eur. To ešte potom aj výsledkom toho, ako pozdielníky a tak ďalej, lebo tu nedá sa to teraz dneska povedať, že bude to 30 eur. Nedá sa to povedať, ani nejaký šolom asi nie. Jozef ešte sa hlasil. Tak na dve otázky, ako na výškovú trenáz, ako je fakt pravda, že obce, ktoré zaviedli ako Wi-Fi, tak mali dosť veľké problémy s tým, že sa lokalizovali na miesta, kde sa robil aj Braille a bol s tým dosť veľký problém. Kým nenamontovať kamery alebo niečo nezrušili, lebo fakt je pravda, že je to lákadlo obrovské na to, aby sa tam grupovali a vlastne si vymieniali svoje stránky, ktoré ako pozerajú a popri tom sa robila aj dosť veľká ako nepleka. Na otázku, čo dá Luboš samozrejme, odpovedal, ale chcem sa opýtať, taktiež ako obce, ktoré to zaviedli, prevažne obce, lebo mesta to majú, chýbal tam jazyk. Lebo tá informatívna stránka, tak sa chcem len opýtať, že či to bude aj v nejakom inom jazyku, treba preložené do angličtiny. Tá informačná stránka, lebo tá je najpodstatnejšia, lebo ja viem, že mi autobusy chodí aj toto a väčšinou to využívajú ľudia, ktorí ozaj chcú vedieť o tej obci. A či by nebolo dobre, keby vlastne bola dvojná stránka, že by si mohol prekliknúť
To je ale asi už teda na náš hrub, teda pripraviť v rámci tej schémy a štruktúry, ktorá by sa na tú informačnú stránku pripravila tú mutáciu, tá asi teda není súčasťou tohto. Čiže v podstate my... By to časti aj suplovalo informačné stredisko, ktoré vlastne ako chcete. To je dobrá pripomienka, ako ja som za, lebo však v podstate čím ďalej tým viac tých turistov máme zahraničných, takže už samotná aj teraz naša stránka nemá jazykovú operáciu, ale práve by mohla byť preklopená, kde by nemuselo byť úplne všetko, ale aspoň gro tých informácií, aby boli jazykovú prevedení, jazykovú imitáciu. Hej, ale to tento projekt implicitne nerieši. To je v podstate problém obsahu a projekt začína, že definuje prístupové body, technológiu, ktorá na tých prístupových bodoch bude nainštalovaná, nejaký ten pravidla prevádzky z pohľadu teda auditovania prevádzky, to znamená, že kto sa pripojil, kedy sa pripojil, aké dáta preniesol, čo navštívil a tak ďalej, plus teda bezpečnostný audit a možnosť vlastnej správy obsahu. Ale už za obsah tento projekt, respektíve obsah nie je v rozsahu tohto projektu. Ja tomu rozumiem. To už je na nás, ako to pripraví. Ešte posledná otázka k tomu obsahu. Za ten obsah bude zodpovedná vlastne organizácia, ktorá tam bude chcieť byť akože reklamovaná na tých stránkach? To tiež projekt nerieši, ale je to v podstate, za obsah je primárne zodpovedná obec Slovenska. Čiže aké pravidlá si potom my nastavíme, čo tam budeme chcieť mať, a koho akože určíme zodpovedného za správu toho obsahu, to je na. Čiže vlastne my budeme aj naplňať, aj odporúčať, čiže my cez nás všetko ten obsah vlastne prejde, takže vlastne my budeme musieť tak čítať. A čiže to obsahuje tam aj v tejto našej trhovej ekonomike, je tam aj taká možnosť, že napríklad podnikatelia, ktorí si tam prídu za určitú poplatnosť, tam budú môcť dať svoj obsah a my môžeme za to vyberať nejaký paušál? To nevylučujem, ale opäť to tento projekt nerieši. Projekt sa vôbec nezaoberá obsahom. To nastavenie je na nás, hej. Čiže v podstate, ak my tam vytvoríme reklamnú zónu, nejakú... Nepomeň, že nie naši podnikateľe, ale že tak, kto príde pre nás. To je ešte ďalšie. Dlhodobé to bude. To je pravim, to je mimo rozsah tohto projektu. Akože môžeme to určite technicky, aj teda prostriedky na to budeme mať. Budeme, inak to poviem, tento projekt je o tom, aby sme mali vybudovanú technológiu na to, aby sme niečo také mali v tom projekte. Ale to, či to budeme robiť, tak to je vraj mimo rozsah tohto projektu. No a ty ako odborník internetový si teda plne sotožnený s tým, čo týka s tým hardwareom, čo sa týka toho vybavenia, že je to v poriadku na dnešnú dobu. Ja som odborník internetový a do tej miery, ako rozumiem tým technológiám, tak si myslím, že ono to spĺňa požiadavky, ktoré definuješ projekt. Asi prvý pohľad, ktorý je rozhodujúci. A v podstate je to momentálne taký najrozšírenejší a aj najviac používaný produkt a tieto GPS siete. Ale... To budú nejaké vysielače, príjimače, prísadné pro to, akože občas? Tak sú to jednoduché access pointy nejaké, ktoré budú rozmiestnené na takých miestach, aby boli čo najlepšie viditeľné, aby mali čo najvyššie pokrytie. A už akým spôsobom bude realizovaná, akým spôsobom bude realizované ich vzájomné prepojenie a pripojenie celé siete do internetu, to už je vecou toho realizátora. To toho vôbec nemusí sa odstávať, to sú často riešenia projektu. Ale nie sú to nejaké akože, vysokobýkonné antény alebo žiariče, to sú proste jednoduché... No hej, na to si narážal, hej, tak to je taká štandard, hej, že to nie je nič, to by čo by vlastne ožarovalo nejakým spôsobom, ale tak táto je to štandardné. Má to fungovať v 2,5 a 5 GHz pásme, sa mi vidí. A 2,5 až 4, nepamätám sa presne, ale to sú proste to sú teda krátke vlny, ktoré energeticky nie sú, nemajú potenciál, takže... A už je to vlastne, že aby to miesto, ten point, ktorý tam bude, vlastne tak okolo neho, kde sa dá tá informácia získať, to bude aj vyznačený, tak tú informáciu vieš sa napojiť, vieš si ju získať. A práve nie niečo plošné, aby sme nejakým spôsobom... Tam ide ešte aj o to, že ten point, akože kvôli zabezpečeniu,
že v podstate tam to zariadenie bude na tej zastávke, si ho neviem predstaviť, keď dneska na tej zastávke demolujú, tak to zariadenie musí byť... Tak to ono nebude namontované priamo na zastávke. Musí byť niekde inde, hej. Ono nebude priamo na zastávke. V priestore. Priestore zastávky bude dostupný signál. Jasne. Ja potom, neviem, či to teraz bude vidno, alebo respektive, či má vidno to teraz nejakým spôsobom... Asi sme zase tomu budú venovať. Môžem potom vám ukázať, že ako teda mapa toho pokrytie. Ale tam na tej mape sa nehovorí, že presne na ktorom mieste to bude namontované, zase hovorí, že kde by to pokrytie malo byť. Ja iba, Maťo, ak ťa môžem poprosiť, budeme teraz vesti kompletizovať, urobme zase takú informačnú vec a tam môže byť napríklad tá mapa, ktorú sme teraz nepredržovali. Nikto? Končím diskusiu k tomuto bodu. A dávam teda návrh na uznesenie číslo 17, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči schvaľuje za a predĺženie žiadosti ONFP na sprostredkovateľský orgán operačný program Integrovaná infraštruktúra pod názvom projektu Wi-Fi pre obec Slovenská Ľupča kod výzvy OPI 2018/7/1-DO a za B schváluje výšku minimálneho celkového spolufinancovania projektu zo strany žiadateľa z celkových opravných výdavkov projektu vo výške 750 eur. Maximálneho. To... Maximálne. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Prechádzame teda k bodu číslo 7 a tým je komunitný plán sociálnych služieb obce Slovenská Ľupča. Tento bod programu vlastne bol riešený alebo predkladaný aj na finančnej komisii, takže boli ste s ním oboznámení. V podstate jedná sa o strategický dokument obce, ktorý je potrebný pre zadefinovanie organizácie sociálnych služieb a prostriedkov v obci Slovenská Ľupča pre rôzne vekové kategórie. Samotný tento dokument prechádzal vývojom takým, ako je aj predpisované v zmysle zákona. Zasadali komisie, ktoré boli zvolené, boli pripomienkované, vychádzali z neho rôzne podnety, tie boli zapracované do tohto dokumentu. Vo finále dokument bol zverejnený 19.3. aj na úradnej tabuli. Z rady občanov neprišli žiadne ďalšie pripomienky. Mnoho z vás participovalo na príprave tohto dokumentu. V neposlednom rade bol dokument doplnený len o vlastne jedno občianske združenie, na ktoré v podstate pri finančnej komisii upozornila vlastne pani poslankyňa Lamperová, takže ktoré chýbalo vlastne v tomto dokumente, takže sme ho doplnili. Netlačil som celý, je vlastne tu len na tej strane, ja som ju uvedomil o tom, čiže takýmto spôsobom doplnený je pripravený ako finálna verzia na schválenie. Takže ešte, ak máte niekto k tomu, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie, tak končím diskusiu k tomuto bodu a tým pádom vlastne dávam návrh na uznesenie číslo 18, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb obce Slovenská Ľupča pre roky 2020 až 2026. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 8 a tým je návrh zmeny rozpočtu obce Slovenská Ľupča číslo 2 na rok 2020, do ktorého sme v podstate po zmene programu zahrnuli aj dotácie z rozpočtu obce. Ja by som teda poprosil o slovo predkladateľku pani prednostku Blaškovičovú. Ďakujem. Na dnešnej zasadnosti vám predkladáme návrh na zmenu rozpočtu. Ide o druhé v poradí rozpočtové opatrenie tento rok. A jeho súčasťou je zmena rozpočtu obecného úradu a taktiež zmena rozpočtu našich troch zriadených organizácií základnej školy, základnej umeleckej školy a materskej školy.
Celkovo tá rekapitulácia rozpočtu hovorí o tom, že jednotlivé príjmy a výdavky sa zvyšujú a podrobne teda ktoré a v akom rozsahu uvádza predkladaný materiál. Ak dovolíte, aby som začala teda zmenou, ktorá sa týka obecného úradu. Tá sa týka príjmovej časti a výdavkovej časti rozpočtu. Tak ako bolo odkonzultované, odkomunikované na zasadnutí finančnej komisie, týka sa zvýšenia účelovo určených príjmov, taktiež zníženia príjmov v dôsledku zrušenia turičného jarmoku a tá výdavková časť rozpočtu sa týka zvýšenia výdavkov v súvislosti s mimoriadnou situáciou, ktorú máme teda na území Slovenskej republiky v súvislosti s civilnou ochranou. A taktiež sa znižujú výdavky, ktoré boli naplánované na turičný jarmok v roku 2020. Jednotlivé položky máte teda uvedené v tom návrhu. Zapracované sú tam aj doplatky, ktoré súvisia s pracovnoprávnymi vzťahmi. A celkovo teda zvýšenie príjmov obecného úradu predpokladá sumu približne 10 000 eur a zvýšenie bežných výdavkov sumu takmer 3 000 eur. Čo sa týka škôl, tieto v podstate idú do minusových položiek, čo sa týka jednak príjmových častí a výdavkových častí. A zapracovávajú teda tiež položkovito jednotlivé úpravy v jednotlivých položkách. Pani riaditeľi a pani riaditeľka sú prítomní, čiže tento návrh naozaj vychádza z niekoľkých rokovaní, jednak z rokovania finančnej komisie, taktiež dodatočného rokovania zo štatutárnej organizácie. A toto je teda finálny návrh. S tým, že je teda predpoklad, že táto otázka sa ešte otvoria v budúcnosti. To znamená, že táto zmena rozpočtu je nastavená krátkodobo, na najbližšie týždne, s tým, že je teda predpoklad, že na najbližšom zasadnutí sa opäť otvorí a upravia sa položky, ktoré si budú vyžadovať túto úpravu. Môžem do toho vstúpiť? Máte niekto ešte teda otvárať diskusiu k tomuto bodu, potom teda by sme hlasovali, že či to môžeme dať pánovi riaditeľovi, alebo respektíve riaditeľom. Môžeme riaditeľom. Môžeme? Áno. Odhlasujeme. Sme za, kto je za. Ďakujem pekne. Nech sa páči, tak poprosím o slovo. Ja by som chcel ešte teda doplniť, keďže naozaj, tak ako povedala pani prednostka, mali sme nejaké rokovania. Keďže to bolo 34. dá sa povedať, že posledný aprílový deň a všetky ďalšie zmeny, keď to poviem, aby sme urobili zákonnou cestou, musel som tak povedať so zamestnancami prerokovať, aby sme teda neurobili niečo protizákonné. Takže v prípade, že bude potrebné zamestnankyne školského klubu detí sú teda oboznámené s tým, že im bude znížená mzda na 80%. Takže nevedel som vám to skôr dať dopredu, keďže tí zamestnanci mne nechodia do roboty, s nie každým sa mi podarilo spojiť 34. Nechcem tu teraz povedať, za akým dátumom bude tá zmena, ale vieme, kedy začína mesiac. Takže v prípade, že teda je potrebné urobiť túto zmenu, tak tá zmena sa môže uskutočniť. Neviem, či ste ma teda pochopili. No, čiže všetky tie ostatné opatrenia, ktoré tam sú, teda platia, len túto jednu zmenu, bohužiaľ, som nevedel vám skôr dať vedieť, preto som sa prihlásil, že ak chcete schvaľovať rozpočet alebo niečo, že je tam ďalšia zmena,
Je to v sume, neviem, či chcete aj sumu teda nejakú vedieť, mesačnú. Áno. Tak na rýchle vypočítanie je to medzi 800 a 1000 eur mesačne. So všetkým, s odvodmi. To sú naozaj, tak ako som hovoril, je tam len 3,5 zamestnanca úväzkovo. Toľko. Keď sa môžem opýtať nejaká aktuálna k vám informácia, čo sa týka funkčnosti, funkčenia, spojaznenia, odvolenia opatrení, máme niečo? No, myslím si, že nie, ale tak akože tým... Ja si myslím, že to je môj názor, keďže dnes boli to druhá a tretia etapa spustená, aj keď vravili, že medzi tretou a štvrtou etapou bude väčší čas, tak ja si myslím, že školy budú otvorené za nejakých hygienických opatrení. A ak tam dajú napríklad, že na meter štvorcový triedy bude môcť byť x žiakov, a povedia nám, že v priestoroch našej triedy môže byť maximálne 15 žiakov, my tú školu nebudeme vedieť otvoriť. Ak sa chápeme, lebo zatiaľ to tak medzi riadkami toto hovorí. Áno? Lebo aj tie reštaurácie sú otvorené za nejakých podmienok, že stoly sú 2 metre od seba, terasy sú 2 metre od seba. Čiže ja si myslím, že oni neotvoria tie školy a zrušia všetko toto, čo tu je. Aj keď zase na druhej strane cez prestávku, tak tie deti budú vedľa seba. Takže môžeme si hovoriť, čo my chceme. Ale ja sa obávam toho, že pokiaľ dajú takéto hygienické podmienky, my ich nebudeme schopní udržať, lebo my máme v triedách cirka vždy tých 20 detí plus minus. Máme triedy, kde 22, 23 detí. Na smeny nie sme schopní si myslím učiť, aby učiteľia učili tí istí aj do obeda, aj po obede. Ale to je zatiaľ len teória a predčasné o tom hovorí, takže ale ja predpokladám, že v júni teoreticky by sme do tej školy mohli ísť, ale musia zmeniť tie opatrenia, ktoré, o ktorých teraz medzi riadkami hovoria. Tam chcem možno, ak teda mám slovo, ešte upozorniť, že tie čísla, ktoré tam máte, že sú vypočítané na 3,5 mesiaca. Že nemusí to číslo platiť, lebo možno pôjdeme skôr do školy, ja neviem. Poďte, ako sme aj povedali na začiatku, my v podstate budeme operatívne reagovať, v júni bude ďalšie zastupiteľstvo, takže... Áno, ja len aby nedošlo k nejakému nedorozumeniu, že niekto čaká, že povedzme tam suma, ja neviem, 8 tisíc, školská výdajná je ďalej, ale jednoducho to nebude tá suma, ak nastúpime v polke júna, a budeme deťom začneme preplácať stravu. Toľko, ďakujem za slovo. Nech sa páči, ďal. Sa týka materskej školy, ja som tiež toto nastavila tak, že predpokladám, že teda od júna by tie deti mali nastúpiť, mohli teda nastúpiť do tej škôlky. Čiže aj tie straty som rátala zatiaľ do toho júna, čo je tých 6100, čo som dala mínus tie príjmy. Čo sa týka opatrení vlastne kvôli koronavírusu, čiže tam sme sa dostali, ako máte to pred sebou v tabulkách, odobratím osobných príplatkov, s tým, že ideme na 80% platov od 4.4. Takže malo by to pokryť a toto sme žiadali vlastne, čo bolo za zákona schválené, to navýšenie platov o 10% od januára. No a nevieme, ako aj s tými podielovými daňami, ale pozitívna správa je tá, že vlastne ten štát by mal aspoň tie 3 mesiace vlastne refundovať platy zamestnancom materských škôl apríl, máj, niečo. Čísla tu máte, čiže myslím si, že tá úspora je, uvidíme, čo to povie. Ďakujem. Pane rektor. Čo sa týka základnej umeleckej školy, my sme prehodnotili všetky umelecké aktivity, ktoré by mali prebiehať samozrejme aj v letných mesiacoch, to znamená rôzne festivály, či už folklórne, alebo proste kde naši
žiaci vlastne chodia. Všetci veľmi dobre vieme, že vlastne cestovať sa určite asi nebude do zahraničia, takže vlastne tieto veci sme stopli. Tým pádom sme vlastne vyňali z rozpočtu všetky tieto veci, kde vlastne deti sa vlastne zúčastňujú. Takže toto je preč. Ďalšia zmena je tých minus 22 tisíc, čo sú kapitálové výdavky. Tie sme v podstate vlastne zrušili úplne. Upravili sme samozrejme, čo sa týka ešte zamestnancov, po dohode s odborovým zväzom a vzájomným dialogom v podstate osobné príplatky, takže vlastne to je v podstate nie že vybavená vec, ale proste je to tak nastavené, že zamestnanci boli o danej skutočnosti informovaní a dokonca máme súhlasné stanovisko, aby sme neporušili vlastne zákon. Takže toto sme spravili my, čo dá sa povedať, čo môžeme vlastne ísť na ten, alebo do toho rámca zákona. Ešte chcem povedať, čo sa týka vyučovacieho procesu. Uvažuje sa o tom, že individuálne vyučovanie by istých okolností, to znamená bezpečnostný, by mohlo nejakým spôsobom prebiehať. To znamená, že zhruba okolo 175 žiakov, ktorých u nás študuje a má individuálne vyučovanie, to znamená učiteľ a žiak, čo je 1 plus 1, by teoreticky mohlo sa nejakým spôsobom spustiť. Ostatné asi vyzerá, že kolektívne. Uvidíme, aké tam budú vlastne v podstate podmienky, čo sa týka spustenia tohto vyučovacieho procesu. Ďakujem. Otváram už diskusiu k tomuto bodu, teda aký sú to pani riaditeľka a pani riaditeľka. Máte smerom na nich nejakú ešte otázku? Nie sú ďalšie otázky, teda chronologicky ešte pristupujeme k tej druhej časti vody tých dotácií. Môžem ešte mať otázky. Tie sa vlastne týkajú napríklad kapitálových výdavkov. To je vlastne na druhej strane toho materiálu, ktorý sa volal návrh na zmenu rozpočtu. Mal teda dve strany, tak tam dole sú kapitálové výdaje, sú tam pozemky a budov objektov alebo ich časti športová hala. A tam vlastne máme, aktuálne, ak to správne čítam, použitú sumu 42 387, ktorá ale nebola ani v schválenom rozpočte, ani v upravenom rozpočte. A ja som ju teda nenašla ani v tej sumárnej tabulke, ktorú máme na strane 2 toho materiálu, kde je iba informácia o výdavkových finančných operáciách, ktoré sú znížené o 26 500, to sú vlastne tie školské, tá zúška. Takže keď k tejto sume pripočítame tých 42 387, tak tie kapitálové výdavky nám stúknú 15 887. Takže toto by som sem doplnila určite, lebo ten výdavok, ak správne čítam, ten materiál sa už uskutočnil. A potom v súvislosti aj s tými dotáciami, ja by som tam navrhla, a teda to tu nevidím, znížiť aj tie plánované finančné prostriedky, ktoré boli pôvodne v tej sumárnej výške tých 25 250 na tie dotácie a zredukovať ich vlastne podľa toho, ako teda to bolo odsúhlasené na tej finančnej komisii, čo je vlastne zníženie bežných výdavkov o nejakých 18 tisíc, ktorá tam tak akože v hrubých číslach. To znamená, že tie údaje by tam potom boli trošku iné. A ešte potom, niektoré tie výdavky, ktoré sú uvedené v tej tabulke k programovému rozpočtu, zase nie sú uvedené v tej sumárnej tabulke, v tej rekapitulácii. Ja viem, že času bolo málo. Pani prednostka so mnou aj konzultovala celý tento rozpočet aj túto zmenu. A ja som vtedy povedala takú vec, že keďže tie informácie prichádzajú každý deň, čo hodina tá novina, aj tých 80% preplatenie pre škôlky, že či má význam teraz sa zaoberať tou zmenou rozpočtu kvalifikovanie, keďže my teraz niečo schválime a v pondelok ministerstvo možno vydá nejaký presný úzus, tým pádom aj tie prostriedky v tých školách, ak teda to preplatia. Môj názor je taký, že to nepôjde cez podielové dania, ale pôjde to cez pod 111, čo je vlastne buď štátny rozpočet, alebo tomu dajú nejaký pod z fondov. To znamená, že tie príjmy zase sa budú inak meniť, ale hovorím, toto je môj názor, že ja si to viem predstaviť aj tak, že by sme ten rozpočet momentálne ani nemuseli schváľovať, počkáme do júna, ako sa to celé vyvinie, tú zmenu rozpočtu, ale to je len ako môj názor. Niektoré veci mi tam chýbali, ja viem teda, že bolo krátko z času,
ale niektoré, ktoré tu aj sú zahrnuté, tak možno, že by sme sa o nich mohli ešte teda rozprávať, koľko z mojej strany. Ďakujem. Čo sa týka kapitálového výdavku, takmer 42 tisíc eur, športová hala, ide o prefinancovanie povrchu v športovej hale, a to bolo financované z rezervného fondu. To znamená, že sa to schvaľovalo na zasadnutí obecného zastupiteľstva v rámci rozpočtového opatrenia 1-2020. Ja, s tým, že... Je to tu uvedené ako súčasť návrhu na zmenu? Nie. Tá suma teda bola použitá, bola zrealizovaná, ale nie je to ešte zaúčtované. To znamená, preto to nevidíme, čo sa týka čerpania, to je prvá vec. Ďalšia... To už je to ako čerpané. Čo sa týka príjmových finančných operácií, tam to chýba, toto určite rezervného fondu. Takže sme stále v otvorenom rozpočtovom roku. Tie čísla teda boli mnohokrát schválené, neboli ešte zaúčtované alebo neboli zrealizované. Čiže áno, je to otvorené, nie je to finálne. Je to živé, tam nie je možné, aby sme k dnešnému dňu ukončili všetko, lebo sú započaté jednotlivé finančné operácie. Čo sa týka zmien, ja ešte z pozície kontrolórky som deklarovala, že ten rozpočet treba otvárať vždy, keď je príležitosť. A teda príležitosť je na každom jednom zasadnutí. Ja mám za to, že ak my teraz vieme, že sme dosiahli nejaké napríklad účelovo určené príjmy a sú na účte, tak je správne ísť do tej zmeny rozpočtu. Myslím si, že je veľký časový úsek do júna, aby sme veci nechali tak. To znamená, sú tu úpravy, ktoré sú aktuálne a ktoré sú naozaj presné na centy. A sú také, ktoré sú otvorené, týka sa to napríklad tých dotácií. My sme práve preto nešli do zmeny rozpočtu, nakoľko aj tie dotácie sú v takom režime, že nevieme, či sa zrealizujú všetky tie aktivity. Čiže tým, že my máme schválené 38 800 eur tento rok na použitie dotácií, ale vieme, že teda finančná komisia rozhodla o tom, že sa použije niečo do polovice, tak ja mám za to, že je správne uskutočniť to zníženie očakávaných výdavkov vtedy, keď už budeme vidieť presnú sumu. Čiže sú žiadatelia dotácií, ktorým teda bola schválená nejaká suma, ale stále je to otvorené, že či sa zrealizuje tá akcia. Čiže aby sa nerobila dvakrát zmena rozpočtu, čo sa týka dotácií, tak my teda ideme tou cestou, že upraví sa to potom, keď budeme vidieť finál, ako to vyzerá. Čiže ráta sa s väčšou sumou, použije sa určite menšia suma. Obdobný vzorec sa dá potom uplatniť aj pri škole. Viete, ani tam teraz nevieme koľko. Tak rátajme s tou sumou, čo majú teraz a znižme to potom. Keď to ideme aplikovať analogicky na všetko. A neviem teda, čo ma kolegovia pochopili, lebo tie dotácie, ja by som ich znížila, aby sme už aj my vedeli, že hop, máme tam len takúto sumu. Aktuálne je tam nejaký prebytok 154 tisíc na bežnom rozpočte. Keď vychádzam z tej prognózy, ktorú aj prezentoval pán starosta, tak zatiaľ je tá prognóza číslo 2 a pokles o nejakých 104 tisíc, ak si správne pamätám. To znamená, zo 154 tisíc máme 50 tisíc. Takže ja by som nielen opticky, ale naozaj reálne, aby sme pracovali s tými číslami a videli, že realita, máme tu hop 50 tisíc, ak k ním dáme možno tých 80 tisíc a tých 18 tisíc dotácií, tak ten náš prebytok bežného roka je 68 tisíc. Tým pádom vieme, že aj tie kapitálové výdavky máme v nejakej sume a už tie čísla nevyzerajú tak optimisticky a ďalej sa nám následne upraví aj ten výsledok hospodárenia po započítaní finančných operácií. Takže hovorím, je to bez názoru, len keď aplikujeme ten jeden princíp, tak ho aplikujeme stále rovnako. Takže to od mojej strany. Preto, ak teda ideme upravovať tie školy, ja by som sem dala aj minus 18 tisíc na tých dotáciách. Už tie sumy nech sem, aby teda bolo jasné, že sme zobrali aj tú prognozu na vedomie a reagujeme na ňu tým, že tie bežné príjmy buď znižíme o 104 tisíc a následne aj ten prebytok bežného rozpočtu bude už iná suma, nie taká optimistická. Určite sa stotožňujem s tým názorom, že ten postup je rôzny, nie je jednotný, ale on je rovnaký ako pri obecnom úrade aj pri školách. To znamená, je vývoj, ktorý teda je predpokladaný a potom už máme stav, ktorý je doteraz. Čiže aj v rámci škôl boli zapracované zmeny, o ktorých už teda vieme, ktoré nastali,
a aj také, ktoré teda s predpokladom nastanú. A opäť je to aj pri obecnom úrade. Čiže aj tá administratíva, aby naozaj to bol taký kompromis toho, že nezahotiť sa možno jednorázovo v rámci jedného pol roka, ale urobiť to čiastkovo 2-3 krát za jeden pol rok. Razíme túto cestu. Len potom tie opatrenia sú zbytočné, lebo ak sa aj schváli rozpočtové opatrenie 1, kde sa z rezervného fondu do toho rozpočtu dajú tie peniaze, a ja to tu vidím stále v rozpočtovom opatrení 2, akože tam nebola ani úprava. Lebo ja teraz neriešim to skutočné čerpanie, to bude zjavné v decembri alebo v januári, keď dojde všetko takto. Takže podľa môjho názoru sú to tak trochu protirečia, ale hovorím, to je len môj názor, hej. Neviem, čo hovoria kolegovia na to, ako teda oni čítajú tie výpady, ale ja sa to nerozumiem. Ono v podstate je zapracovaná tá zmena, pretože to je posledný stĺpec a to je upravený rozpočet po zmene. A tam je 41 500, my sme to robili rovno v informačnom systéme, čiže samozrejme môže nastať technický problém, že sa to nejako nedostalo kam malo, ale ja vidím, že je to tu zapracované, čiže ten športový pohľad je v poriadku. Ja chcem len ešte poznamenať to, že v podstate áno, do istej miery aj Katarína aj máš pravdu, aj v podstate niektoré veci už fungovať musia, teda nemôžeme ani my teraz, však to všetci dobre viete, aj tie opatrenia ako nejakým spôsobom idú, tá situácia ako sa vyvíja, tak môžeme si povedať, že jednoducho pôjdeme dneska a urobíme úpravu rozpočtu v oktobri. Na všetko to, čo sa vlastne dokonalo. Tam ide o to, že my sa potrebujeme nastavovať v rámci toho rozpočtu a priebežne mať teda nejakým spôsobom prehľad a čerpanie a akým nejakým spôsobom budeme riešiť aj úspory a tak ďalej. Tých opatrení, či už bude 50 alebo 56, je asi jedno, lebo v podstate potrebujeme nejakým spôsobom v čase reálne vidieť, že akým spôsobom sa hospodárime, kde sa nachádzame a k čomu sa ešte postaviť máme alebo môžeme. Takže ja dávam ako do diskusie, otváram diskusiu už teda k tomuto bodu. Jozef sa hlásil, tak mu dávam slovo, nech sa ti páči. Pre mňa tento materiál bol veľká dilema a pôsobil na mňa ako dosť rozháraný, pretože skutočne sú tam veci, ktoré potrebujú odborný výklad. Našiel som tam veci, ktoré ako nechápem, že sa vôbec nedotkli a že proste bežia ďalej, hej. Sú to záležitosti, ktoré ako fakt postrádajú ako takú logičnosť, pardon. A je ťažké ako zodvihnúť za toto ruku. A váš aj konkrétne, teda na mysle? Tak áno, sú tam ako aj tie investície, aj stavba. Ak sa bavíme o tom, že sme v nejakej kríze, tak sme sa niektorých kolónií vôbec nedotkli a možno, že je to môj subjektívny názor, lebo z tohto ja neviem, čo sa tam ide robiť. Len opakujem, ja za toto nebudem môcť zodvihnúť ruku. Chcem sa otočiť na školy, ako nie preto. Ďakujem, že ste sa s tým pohrali, skutočne sú tam veci, ktoré mne chýbali v tom prvom počiatku. Teraz sú tam, je to fajn, nebude to kvôli školám, ale ja za toto vážne nemôžem ako zodvihnúť ruku, pretože mám taký pocit, že toto je presne také isté ako tie dotácie, že sme k tomu pristúpili tak, že od brucha nejakým pomerom bác. Jednoducho sme si povedali a takto to bude. Ja mám taký pocit, že tento celý ako rozpočet, ktorý ideme ako teraz, ako tieto úpravy, jednoducho ako, že ja neviem, vážne, ako ja možno to vie Katka, ale ja som sa na určité veci ako tu nedopátral. Ja neviem, kde je prenesená rezerva z turičného jahu. Ja na druhej strane neviem, kde je zvýšenie daní. My sme odsúhlasili a nie malé percento zvýšenie tých daní, kde sa to premietlo. Ja to neviem, ja to neviem. Ja neviem, kde je rezerva starostov, ja neviem, akú máme rezervu, čo sa týka pri kapitálu, kde? Neviem. A potom, ak chceme teda, tak máme mať ako nejaký krízový rozpočet, tak ten krízový rozpočet je podložený niečím, čo sa má skutočne ako stať. A to my nevieme ako. My tu hlasujeme ale za nejaké číslo. A ja za to ako zahlasovať iné. Čo sa týka nášho rozpočtu za obecný úrad, my sme naozaj poctivo išli položka po položke a prehodnocovali sme, ktorú je potrebné navýšiť alebo navýšiť. Práve z toho dôvodu, ktorý som už spomínala, aby sa nerobilo opakovanie zmena v tých istých položkách, ak už teraz nevieme približne presne určiť, aký bude vývoj, tak ostala nedotknutá.
To ale neznamená, že ona je nikdy stratená. Čo sa týka tých investičných aktivít, prevažná časť je financovaná alebo napojená na rezervný fond. Bez toho, aby ste vy neodsúhlasili na cen naozaj použitie finančných prostriedkov na konkrétny účel, čo vidíte v tej časti kapitálové výdavky, obec ich nemôže zrealizovať. To znamená, oni tam ostali práve z toho dôvodu, že ťažko predpokladať, ako sa bude vyvíjať táto situácia. Čiže oni sú nepoužité, vidíte čerpanie nulové. Do dnešného dňa sa neminuli. Ak opatrenia povolia, je možné, že mnohé z nich sa budú realizovať, bude realizovať, ale to my nevieme. To znamená, oni z tohto dôvodu ostali nedotknuté. Čo sa týka tých ostatných, je tam zapracované aj navýšenie daní. My musíme rozlíšiť, čo je bežné financovanie a čo je financovanie tých kapitálových investičných aktivít. Ak bude rozdiel, čo sa týka bežného financovania a podielových daní, tak budeme mať prebytok rozpočtu. Ak sa nebudú realizovať investičné aktivity, budeme mať nevyčerpaný rezervný fond. Čiže bez vášho vedomia my určite nemôžeme realizovať nič, čo by tu nebolo. Čiže je tu zohľadnené zvýšenie daní. Očakávame teda, ak by teda modul bol obdobný ako v roku 2008, keď bola kríza, že tie príjmy ani nebudú vybraté. Nechali sme to možno na posledný kvartál, kedy sa uvidí, ako sa to vyvíja. Čiže naozaj ja môžem povedať, že som venovala maximálne úsilie tomuto rozpočtu a mrzí ma, ak je pre niekoho neprehľadný. Deklarovali sme naozaj dlhodobo, že chceme využívať práve informačný systém, aby sa to nerobilo cez Excel alebo ručne, tak ako doteraz. Máte to predložené v takejto forme a v takejto forme nám to umožňuje platný informačný systém, ktorý bežne funguje v samosprávach na Slovensku. Čiže ak máte nejaké otázky, kľudne ma môžete pred rokom kontaktovať, ak vám budem vedieť, veľmi rada vám zodpoviem na akékoľvek otázky. Naozaj je tam to, čo teda odznelo v decembri, tie požiadavky sú preklopené priebežne tu a naozaj my sme povinní sledovať ten vývoj hospodárenia rozpočtu. A my ho sledujeme a toto je výsledok. Čiže toľko teda k tomu rozpočtu. Nech sa páči. Naozaj tá situácia je tak neprehľadná, že nie je to tak jednoduché, to berieme. Fakt je pravda, aj čo sa týka rozpočtu a čerpania. Ale mňa v tomto rozpočte zaujali dve veci, ktoré sú praktické. Jedna tá praktická vec je, že vychádzam zo zasadnutia komisie, keď sme schvaľovali dotácie a ja neviem, či som zaspal. Ale my sme schválili tú organizáciu po 200 eur, hej, tým malým. A tým sa tým nikdy neviem. A by som teraz chcel vedieť, že Či naozaj už nemáme na to, aby sme tam tu 600 eur, myslím, čo bolo, alebo 8 eur. My sme to vlastne v finančnej komisii sme hovorili, že bude hľadať vlastne inú cestu, pretože v zmysle toho... Takže takým sme to neskôr, lebo ja tu mám ich ešte dokonca poskvetnúť aj, hej, že som taký trošku prespakov, lebo nemám tam poznávok, že sme ich neschválili. Nie, že neschválili, my sme sa hovorili, že z tohto balík oni nemôžu ísť. To je jedna vec, to vrejme späť. A druhá vec, ktorú by som chcel teda dať do pozornosti, je navýšenie rozpočtu bežných výdajov, čo sa týka opatrovateľskej služby. No, mali sme okolo tej opatrovateľskej služby už debatu a myslím si, že zbytočne sa tam vážne rozsievali, pretože ono to nie je také jednoduché. Ja som si až neskôr uvedomil, že vlastne my sme schvaľovali sme financie, my sme tu vnímali v podstate všetky podklady. Jeden základný podklad, ktorý mi tam chýbal, bol ten, že skonštatovali sme, že neplníme niečo v zmysle zákona, áno, ale ten zákon, keď som si prečítal, tak ten zákon vyžaduje isté podklady. A ten jeden podklad, ja som sa k nemu nedopracoval. Aj na internete. Ten podklad sa volá pracovný poriadok. Ktorý určuje okruh ľudí, ktorí spadajú do tejto kategórie.
myslím si, že akože berem to, nikdy to nikto nekontroloval, hej, poviem, hej, ani nemal snahu, akože z toho dôvodu si myslím, že boli zbytočné nejaké také, že nejak, že tam došlo k škodám alebo čo, ako zbytočne sme sa v tejto fáze nejakým spôsobom rozhodňovali. Ja som si pozeral, ako to riešia v niektorých iných obciach a k môjmu prekvapeniu tieto činnosti sú z toho vypustené. V drvivej väčšine. Niekde sú nespomenuté vôbec, to je zaujímavé, hej, a v drvivej väčšine sú z toho vylúčené. Tak som potom zobral naozaj ten, lebo ten zákon 552 je, teda 553 je priamo s tým 552, je to z roku 2003 a tam fakt sa píše v tom paragrafe 7, to bode 8, tarifný plat, že zamestnanci, ktorí zabezpečujú výkon samosprávnu pôsobnosť a tak ďalej, majú teda zvýšenú tú mzdu o 15%, okruh týchto zamestnancov určí zamestnávateľ v pracovnom poriadku. Hej. Čiže my keď nemáme ten doklad, tak my nevieme dneska povedať, že či naozaj im to môžeme doplatiť. Podľa môjho názoru, možno, že verím tomu, že právnička to potvrdí. Pretože ak neznikol tento nárok v zmysle pracovného poriadku, my to môžeme urobiť až vtedy, keď my zmeníme ten pracovný poriadok. Tak na toto treba dať vážny pozor, pretože toto bude možno škoda. Nie to, čo by sme teraz ako klasifikovali, lebo to škoda nie je v žiadnom prípade, hej. Ale týmto by sa to mohlo stať. My totiž to by sme postupovali v rozpore s našim pracovným poriadkom. Môj osobný názor. Bolo by treba k tomuto by bolo treba právne stanovisko, určite. Si myslím, že tie obce, alebo vôbec samosprávy postupujú v rámci svojho hospodárenia, tiež majú nejaké doporučenia, ako teda postupovať v nejakých sporných prípadoch, hej. A možno, že toto bol jeden z nich, kde teda nejaké usmerenia už v minulosti šli. A ešte raz hovorím, však toto je schválené už toľko rokov, že ja som sa nedopatral vôbec nášho pracovného poriadku, on je určite niekde, hej. Ale nedopatral som sa na internete, aby som si to vedel nejakým spôsobom skontrolovať, že či tieto, hej, to nechcem pre Boha zobrať, aby si niekto nemyslel, že chcem povedať, že im to nepatrí, alebo čo. Ale mám dojem, že oni asi v tom neboli, keď im to nebolo doteraz platené. Hej. Čiže z tohto my musíme vychádzať. Áno? Tak to je z mojej stránky všetko. Ja by som teda doporučil, aby sme sa na to naozaj pozreli vážne. Pani doktorka, že by to nejakým spôsobom dokumentovala, teda, hej, že čo teda, ak by sme im to, alebo teda čím to patrí od doby, keď schválime nový. A ak treba, a usúdime, že teda tie osoby tam spadajú, treba zmeniť ten pracovný poriadok. To je prvá vec. Zamestnancom obce, ktorí vykonávajú prenesené alebo originálne kompetencie, patrí do 15% navýšenia tarifného platu. Prenesenou kompetenciou je aj výkon podľa zákona o sociálnych službách. Čiže opatrovateľky spadajú do prenesených kompetencií obce. Určite áno. A ja vlastne tento návrh som dávala pani doktorke Farisovej a ona sú, teda... Oni sú v podielových daniach, tým pádom sú originálne kompetencie. Výkon na úseku sociálnej služby spadá do kompetencií obce, ano, a teda zamestnanci opatrovateľskej služby. Opatrovateľky sú v podielových daniach. Možno, že ten celý proces posudzovania, tie papierovačky, od zdravotného posudku, sociálneho posudku a tak ďalej. Ale viem, že opatrovateľky sú v podielových daniach. Ono je to kombinované, pretože oni sú aj v prenesených, lebo sú účelovo určené financie aj na opatrovateľky, bežne v rozpočte obce zo 111. Čiže ja predpokladám, že je v poriadku, ak to je aj. No a predtým, ako sa teda spracoval tento materiál, tak poslali sa podklady pani doktorke Falisovej, ona teda potvrdila správnosť. Čiže možno otvoriť ešte raz túto tému, v zmysle toho, čo ste uviedli, ale my teda máme také právne stanovisko, že tie nároky sú u týchto zamestnancov. Tak sme si vlastne boli právnu analýzu toho, takže od našej právničky vyšlo tak, že nie vznikol nárok. No my sme mali schválený právne, to je naša právna norma, hej? Ja teraz nehovorím o tom, či im to papier, lebo nepadám sa, ja sa nebudem dohadovať o týchto veciach, tam je zákon, hej, ale my sme mali pracovný poriadok, ktorý teda im to
ľudovo povedané neumožnilo asi vyplatiť. Asi, neviem, ja som ho nevidel. Je tam určený okruh osôb. Tak je tam osôb, hej. Mm-hmm. Čiže možno, že možno sa vychádzalo z toho, z takej predikcie, že sú to ľudia, teda ten okruh ľudí, ktorí zabezpečujú, hej. Ktorí nie sú vykonávateľmi niečoho, hej. Je to také dosť aj vágne v tom zákone napísané, skutočne také dosť zvláštne, ale ešte raz, väčšinou v takýchto prípadoch chodia nejaké doporučenia, ne? Lebo takých je veľa takýchto problémov, kde treba to nejak objasniť. A mne sa nechce veriť, že by počas trochvoletných alebo štyrovoletných období na to nikto neprišiel, že títo zamestnanci treba sú takto ukracovaní. Ne? No a otázka teraz neznie ani, či to bolo v minulosti, ale či my to môžeme spätne vyplatiť, keď ten predpis my sme mali schválený a nebolo. Nie. Asi nie. To určite nie. No tak, takže toto je, čiže asi prvá vec, ktorú by sme mali urobiť, je schváliť nový pracovný poriadok, alebo respektíve to si musíte vypracovať. On už je schválený. Je schválený. Je a my tam už máme to, ten okruh? Máme okruh určený. A máme tam týchto ľudí? Neviem presne naspoň. No tak, ten, tak by to bol treba. Ale predpokladám, že sú všetci, okrem teda, ako som spomínala na komisii, okrem prevádzkových zamestnancov. Tak, dobre. Tak toto bolo. Povedávať predtým? Pozrieme to. Lebo ak tam neboli a zamestnávateľ to mal schváliť ten okruh formálne. Tu je dôležité, aj aby to nebolo diskriminačné, lebo tá personálna oblasť je naozaj veľmi citlivá. A práve tí, ktorí sú odmeňovaní na tom najnižšom stupni, v podstate áno, môžu byť vynechaní v zmysle tohto. Z toho, čiže otvoríme ešte raz túto tému. Ešte ja k tomu, že ak som to teraz správne pochopil, lebo ja som sa tak pýtal na túto vec a zastávam názor Ľubo, aby sme nespravili tú druhú vec, tú horšiu, ktorá sa potom už nebude vrátiť a vyplatil vlastne tú sumu, na ktorú vlastne oni nemali nárok. Ešte raz takisto som zastanca toho, že ak im tie peniaze patria, tak im patria. A jednoducho by som ešte raz vyňal túto vec a dal to ešte raz posúdiť. Nebolo mi to ešte vyplatené, čiže predtým, ako sa tak uskutoční, tak sa pripojil k tomuto systému. Áno. Ak má tam v tom pracovnom poriadku daný ten okruh, tak a je tam daný, tak sa im to vyplatí, ak nie, tak. Je tu zahrnutých tých 6 tisíc, toho, čo sa... Zmenia rozpočtu? Áno. Áno. Že je to tam? Áno. A keď to, ktoré je vlastne toto na čas? 17-18. 6019, suma je to. 2017-2018. Ale suma je 6019. Tam sme dali tie 2 roky, áno? Áno. To je ako dôvod, prečo nemôžem ja za nás spraviť. Lebo keď je to unblock, tak vlastne odsúhlasím aj to. Takže je to zahrnuté, že bude to. Môže sa to vyňať, že sa budem hlasovať bez toho. Respektíve, ja by som ešte inak povedala, ešte raz sa otvorí tá téma, budeme kontaktovať teda kompetentní a ani nie, jednoducho sa nebude čerpať tá pomoc. Máte ešte sa hlasiť? Erika bola skôr. Ja sa iba pýtam na jednu vec, ktorá mi v tejto súvislosti nejde úplne tak do kontextu. Vy ste sa pýtali našej právničky, ktorú normálne si vedieme na právnej rady, povedala, že je to všetko v poriadku. Aký význam potom, ja chápem, ideme to znova preveriť tejto právničke, druhej právničke, aký význam potom má mať vlastnú právničku, keď sa nemôžeme spoľahnúť na jej odborný posudok. Dobre, pripomínam. Erika, vieš, čo je problém? Problém je v tom, že keby som nepozrel aj tie iné obce, že by som teraz bral aj Slovenská ľudča toto, tak možno ten právny názor by bol pre nás teraz momentálne smerodatný. Ale potom, jak je možné, že v iných obciach až mestách by som povedal, to je to z toho vyňaté. Tak ako tam majú iných právnikov, alebo ako, ja nerozumiem, alebo no, ja sa je tam taký iný zákon, hej, alebo ja to už som to vedla. Tak, ja sa pýtam na to isté. No mám tu ďalší taký prípad potom ešte. Je to, vieš, lebo potom je to o čom? O tom, že sa nemôžeme spoľahnúť na právny názor našej vlastnej právničky a ideme teraz pochybňovať každé jej rozhodnutie. Vieš, ono je to, ja sa pýtam totiž na niečo úplne iné, hej. Že ty si naštuduješ, super, že si to naštudoval, môžeme si to naštudovať aj my a potom u nás si
povie iný názor a my sa toho nebudeme držať. Vieš, ide mi o to, že my si tohto človeka platíme, hej. Aká je relevantnosť výkonu takéhoto človeka, keď sa na to nemôžeme spoľahnúť a opriť. Toľko. Ja ešte teda k tomu vyňať. Môžem vám odpovedať? Je možné, že vy ste práve preto nenašli zamestnancov terénnej opatrovateľskej služby v pracovných poriadkoch, lebo niektoré obce majú zabezpečovanú opatrovateľskú službu cez spoločný sociálny úrad, a tým pádom tí zamestnanci nie sú zamestnancami obce a v podstate tam nie sú. Ja mám sa vyňatí, je to tak odtiaľ, sú tam menovite vyňatí tí zamestnanci. To znamená, že sa nebude, že ja si môžem sociálnu službu robiť aj cez inú organizáciu. Čiže to ako s tým to nemám spoločné, ale v podstate oni tam vyslovene sú písali upratovačky, sociálni pracovníci, šoféri, vyňatí sú z toho von, ako výkonní pracovníci, ja tak neviem, pritom je to prinesené. Paťo, ešte sa vás. No, môj názor je taký, že teda ja si myslím, že by sme sa mali opierať o právnu analýzu pani Falisovej, ktorú robila v kontexte tohto obecného úradu a fungovania konkrétnych ľudí, ktorých sa dotýka tento predmet, ktorý riešime. To, prečo to iné obce majú inak, alebo to, ja si osobne myslím, že to je mimo kontext tohto problému, pretože tá právna analýza by potom musela riešiť aj to, ako to teda v tých obciach reálne je zrealizované, aké sú tam skutočné, aký je tam skutočný stav, z akých zákonov vychádza. A nemyslím si, že keby tá právna analýza aj takto bola urobená, tak by to niečo menilo na tom, ako vyzerá výsledok právnej analýzy našej obci. Lebo to, čo sa tu stalo, ale nestalo a malo stať, sa vôbec nejako nezmení v kontexte porovnávania s akoukoľvek inou obcou. Čiže môj názor je, alebo teda ja sám za seba poviem, že sa o právny názor pani Falisovej pokojne opriem pri tomto rozhodovaní. A zvlášť aj preto, že v tejto chvíli vlastne ide iba o to, aby sme v rozpočte urobili kolónku, ktorá zoberie 6000 eur a zarezervuje to na prípadný výdavok, ktorý neznamená automaticky, že sa aj stane. A môjho pohľadu je jednoduchšie to spraviť tak, že proste si tie peniaze v tom rozpočte odložíme a v najhoršom prípade ich nevyplatíme. Ako sa snažiť vyriešiť všetky problémy, ktoré ani priamo nesúvisia s týmto problémom, ale respektíve riešiť problémy, ktoré s týmto stavom veci aj nesúvisia. A komplikovať si zbytočne život. Ja si myslím, že riešme problémy, ktoré máme na stole, nie problémy, ktoré by mohli alebo nemuseli byť. Aj to je riešenie, ale my by sme ešte naozaj chceli to raz preveriť, keď je taká možnosť. A tu sa ale pýtam, komu? Lebo ja neviem dôvod, prečo by pani Falisová mala na základe toho, že prísť k inému názoru, hej? Alebo teda v rámci tej právnej analýzy prísť k inému záveru. Len ide o to, že my si nerobíme priestor pre tú kolónku. S odvihnutím ruky oni dostávajú právo vyplatiť tie peniaze. To je rozdiel. To je rozdiel. To nie je nejaká, ako uzurpuje, že možno, že sa vyplatí. S odvihnutím ruky sa vyplatí. To je ako každý iný materiál, ktorý sa... No, som si myslel, že tam niekto tam bude napísaná. Ona je k dispozícii, ona tu do 3 minút je. My sme nelimitovali počet obyvateľov na zasadnutí, takže ona je na telefóne a keď, tak ju môžeme zavolať za 3 minúty. No, ale nemusíme sa k tomu vrátiť. Čo sa týka týchto položiek, môže sa to urobiť tak, ako pri akomkoľvek inom materiáli, že jednoducho sa dá hlasovať o takom návrhu, z ktorého budú vyňaté tieto položky, čiže odvody a zvýšené výdavky na tarifný plán. To môže byť tak? Môže tak spraviť, jasno. Ak má aj možnosť zavolať sa pani Falisovej, nech nám to vysvetlí, lebo z môjho pohľadu tento problém proste nevyriešime, keď to chvíli vôbec nejako, iba ho odložíme na inokedy. Tak ak máme možnosť si vypočiť právne stanovisko, tak si vypočujeme. Ja len by som predsa netlačila nutne na to teraz konkrétne, lebo aj právnik sa potrebuje zamyslieť na tú tému, bez ohľadu na to, kto to je.
Lebo mne sa tiež stalo, sa ma niekto pýtal na niečo, ja som odpovedala za 3 minúty, že takto to bude. A to ma pripravovala, vieš, tak asi ja aj takto má nejaké ľudne. Teda... Ja viem tomu, že práva aj zrobila na základe nejakých kvalitných dát, nie, že za 3 minúty si povedala. To si za hlavy mi teraz? To bude. Bez toho, keď sa urobila. Tak môže chcieť do ďalšieho potom, no. Tak sa neviem. Alebo je k dispozícii. Neviem, či ste tie dotácie uzavreli, ale ja by som do výdavkov dala zníženie tých dotácií, aby tam nebola v rozpočte položka 35 250, ale dajme tam, ja neviem, 18 tisíc. To je môj nápad, aby tých 17 tisíc išlo dole, aby sme teda vedeli. Však keď bude viac peňazí, môžeme ju navýšiť. Ale to je ako môj návod. Že aj tie výdavky znížiť o tých, ja neviem, 18 tisíc. Sú teraz predbežne navrhovanie schválených, hej? Tu sú. Zatiaľ tu nie sú uvedené. Zatiaľ nie sú vo výdavkoch ako zníženie výdavkov, nie sú v tej tabulke. Nie, zatiaľ tam nie sú. Takže ja by som tam dala zníženie konkrétne tejto položky. Aj viem, či to presne povedať, tie kódy, ktoré sú. To je za funkčnú klasifikáciu 0810642001. Tam je transfer futbalistom 15 tisíc na 9. A funkčná klasifikácia 0860, rovnaká kolónka, tam je 23 tisíc, tak tam by šiel ten rozdiel. Tam by to vlastne podolo nejakých 13 tisíc. Ja by som sa ustanul ešte, že či vlastne to dá dole až na tú sumu, lebo je možno, my sme vlastne odhlasovali, že 15% môže byť ešte vlastne dotácie starostu. Mm-hmm. Čiže či tam nenecháme tú rezervu. To je ako len nápad do diskusie, len tá suma 35 tisíc sa mi zdá ohromný luxus, že počítať s ňou. Ona tak akože to, čo sme sa bavili, hej, o mesiac máme ďalšie rozpočtové, ale neviete, či možno ju budeme potrátiť do inej kolónky, a dneska ju dáme sem. Ja preto to hovorím, lebo v podstate aj ja som sa aj bavil aj s kolegami, tak oni v podstate do veľkej miery prijímajú rozhodnutia tak, že budú spracované v ďalšom rokovaní do rozpočtového opatrenia. Ja len tým, že si znížime výdavky, tak ten optický prebytok 154 tisíc bude nejaký iný, lebo odtiaľ musíme aj tak tých 100 tisíc dobrá začiaľ, tá druhá prognoza 2 a už tam máme ani až 50 tisíc. Dneska nesanujeme minus 104 tisíc, dneska nesanujeme. Dneska nie je predmetom tohto opatrenia. Tak dajte hlasovať o tých alternatívach, ktoré tu boli. Čiže prvá asi jediná je tá, že by sa znávali na tých môžeme dať áno, opatrovateľky, odvody a doplatky. Že sa toto víme, Jozef? Áno, ja sa chcem ešte opýtať na to, že bolo povedané, že tomu sa vrátime a budeme hlasovať. To je ako dedané, že vy neporušíte zákon a že nepôjdete ďalej, keď sa zodvihne ako ruka. Za toto, pri tých kapitálových napríklad, hej, kde bolo povedané, že ja som to nikde ako nenašiel. Ja som našiel, že keď sa schválí rozpočet, vlastne je právoplatný a tým pádom, ako vás zavezuje, že môžete ako jednotlivé položky čerpať. Ale tu mi bolo povedané, že budeme o tom hlasovať. To by som si chcel dať ako vysvetliť. A teraz to chápem tak, že celý ten objem z prostriedkov, ktoré sú momentálne projektované na kapitálové výdavky, máme dať niekde ako mimo? No, ja sa pýtam vás, vy ste povedali, no. Že o tom budeme hlasovať. To nie je otázka, ako. Preto sa pýtam na to, že ako je technicky možné. No, kapitálové výdavky, ktoré sú nastavené, tak sú dneska projektované vlastne z rezervného fondu, to financovanie, prevažne. A teraz sa bavíme, že to máme tam zahrnuté projekty, ako ja viem, kultúrny dom, neviem už teraz z hlavy, čo všetko tam je. To sme odhlasovali, že išli sme do projektu, tak je tam nejaké spolufinancovanie nastavené a je to dneska v tejto položke. Ale ja teraz som nepochopil, že teda ty sa bojíš, že to nejakým spôsobom rozpustíme, lebo sme to schválili. Áno, presne. Keď sme sa zaviazali... Pretože ja som stará škola, ja som to zažil 4 roky. Ale ty si to schválil, že to dáš na ten projekt. Ale to dneska ešte neviem. Áno. No, dobre, ale otázka je, že či do toho projektu pôjdeme, hej? No do toho projektu sme išli, čakáme momentálne dnes, či ide už do schvaľovacieho kola. A ak povedia áno, tak sme schválili, že do toho ideme. To je presne, ale ak nie... To je presne to, čo mne chýba, tá koncepcia pri tomto rozpočte. Ak máme nejaké kapitálové výdaje do čoho investície, do ktorých chceme ísť, tak prečo ich máme čerpať z tohto, prečo si na to nespravíme nejaký úver alebo niečo, do ktorého ako budeme môcť ísť, len preto, že nie máme. Prečo
ukracujeme položky a hľadáme tu niekde rezervu. Ale toto je, z toho zatiaľ neberieme. Tam len bolo povedané, že zatiaľ čerpanie vôľa, nič sme sa toho nedotkli. To je to, čo je nastavené a bolo schválené v rozpočte. Suma na kapitálovej strane. Áno, veď to je presne to, že nič nebereme, ale krátime niekde, kde ako proste... No, nemôžeme tu zobrať z praktického dôvodu, pretože čakáme, či to prejde ten projekt, napríklad konkrétne na tento. Hej. Je tam čo, napríklad, už si ja z hlavy to nepamätám, je tam čo 60 tisíc, ktoré je vlastne spolufinancovanie predpokladané v prvej fáze, ak by tento projekt bol schválený tohto roku a bol aj začatý tohto roku. Pokiaľ nebude, máme 60 tisíc, ktoré nemusíme vôbec minúť, aj inak iných nemáme ako minúť. Na nič ano, iné, ale lebo boli viazané na... To bola otázka, že ako tam bolo spomenuté, Danka, tebou, že aj tak budete o tom hlasovať. Ja sa pýtam, ako to budeme furt otvárať ako jednotlivé kapitoly, alebo... Na strane 9 toho materiálu, čerpanie finančného rozpočtu 2020, to je úplne na konci, tam sú tie kapitálové výdavky po položkách. Tam, keď si to pozrieš, tak tam je to presne rozpísané ten balík, ako je rozdelený na tie jednotlivé veci, ak teda narážaš na to, lebo toto už bolo schválené vlastne v decembri. Takže starosta aj pracovníci predpokladajú, že toto, čo bolo schválené, tak zatiaľ platí. Neviem, či som ti to zodpovedala relevantne. Nie, nie je to. Nie je to. No. My sme tiež viazaní v dodržiavaní legislatívy a ak naozaj máme pochybnosti o tom, že možno to nie je správne, to, čo sa dalo do rozpočtu, tak máme tiež určitú povinnosť. Čiže napriek tomu, že by to bolo schválené v rozpočte a my vieme, že to je protizákonné, tak to nespravíme. Ale áno, záruku nemáte, ak to je schválené v rozpočte, že naozaj to čerpanie nebude, akože že nedá sa na to spoľahnúť. Ide možno o to morálne hľadisko, ale to odborné, o tú dôveru, čo sa týka vedenia obce, že naozaj sa tak nestane. Práve preto vyžadujem z mojej strany ten návrh, že teda rokujme o upravenom návrhu bez tohto, aby ste vy naozaj nemali nejaké podozrenie, že sa to použije aj nemal. Ďakujem za vysvetlenie. Potreboval som to povedať. Ja som sa jasnáte. Dobre, čiže takto, padol teraz návrh vypustiť z tohto návrhu zmeny rozpočtu tie opatrovateľky. Poďme, lebo už veľa návrhov padlo, aby sme si nejakým spôsobom učesali, alebo teda ešte sú nejaké iné návrhy na zmenu, ale poďme asi za radom. Dáme hlasovať o tom, že vypúšťame zatiaľ túto časť tohto návrhu. Čo to je za? Tie dotácie, to sa teraz znižiť, ja som tam dala ten návrh tých 35, tak možno znižme to na 20. Tým pádom tam ešte je rezerva z týchto 16 403,5, ale to je návrh, hovorím, alebo aspoň na 25, že teda tam pôjde dole tých 10 tisíc, tých 35. Že teraz sa doplní do toho rozpočtového opatrenia zníženie výdavkov. A neviem, či to teraz také opodstatnené, keď sa nebavíme o nejakej konkrétnej uzatvorenej sume. Lebo forem, možno, že od mesiaca budeme baviť, že budeme tú časť tých peňazí. Nie, lebo my, pokiaľ schválime objem, tak je jasný. A bude vlastne čerpaný iba do nejakej miery z toho balíka toho rozpočtu, ktorý tam je projektovaný. A možno, že my budeme pozerať hovoriť o tom, že budeme z toho balíka brať na niečo úplne konkrétne. Preto hovorím, že či teraz, lebo nemáme uzavretý ten balík, ale pokiaľ budete chcieť, akože nemôžem s tým žiadny problém. Lebo dneska nie je jasný, že... Po reálnych výdavkoch zmenili tie plánované... To práve nemôžeš. Finančná kontrola pred výdavkom. Teda, ty si nemal. Tak toto, bez tohto necháme? Tak daj hlasovať aj o tomto mojom návrhu, uvidíš, ktorí kolegovia ho to... Dobre, dávam hlasovať o ďalšom návrhu, teda aby sme upravovali položku v rámci dotácií na teda približne čerpanú, navrhovanie čerpanú. Zníženie výdavkov. No, pardon, mňa zaujíma, prečo sme tam nahali tých 33, ako? No, lebo s komisiou vyšla iná suma, preto.
To bola pôvodná schválená suma. A my sme ju dali ako celú. Ona je stále ako nepoužitá, nečerpaná, stále je účelovo viazaná. Neotvárala sa, to znamená, teraz sa môže otvoriť, ale tým, že sme nevedeli presne určiť, o koľko to nanížiť, chceli sme to nechať na niektoré z najbližších zasadnutí. Ale teda návrh pani poslankyne Sikorovej je taký, že ak teda vieme naozaj veľmi jednoducho vyrátať, že určite z tých 38 800 sa nepoužije, keď viacerých sú rozložené. Ak sa nepoužije 10 000, 15 000. Nie, ja si myslím, že práve obec má, toto je základná regulára, ktorá má dávať ako peniaze, tak to neznižujme, na čo? Ja ako hlasovať za to nebudem. No preto hovorím, že zatiaľ sa čerpá istá časť a nechajme ju tam, veď ešte uvidíme, čo sa udeje. A môže sa stať, že vlastne my ešte vyčerpáme viac ako odsúhlasenie dotácie? Nie, to by musela byť na rozpočtu. Ale nie vyčerpá, lebo vieme, že tak čerpá. Tak ja rozpočtovanie chápem, prečo to nemôžeme znižiť už na cenu, ktorú sme odsúhlasili. Nevedeli sme, aké bude čerpanie v skutočnosti. Lebo sú akcie, ktoré sa možno nezrealizujú. Ty myslíš, či vyčerpáme teraz limitované tie? No chápem, lebo bod 11 mal byť vlastne dotácie, čiže vlastne tento bod pred bod 11, čiže my sme ešte nevedeli, koľko bude vlastne dotácie? No ešte nie sú schválené. No tak to. Veď preto hovorím, že teraz chceme hlasovať o znižení položky, ale vlastne si, že sa ani nezrejme. My sme preto vyjadrili nemohli, čiže my mali by sme hlasovať na prvú dotácie a potom vlastne znižiť tú položku? Nie. My sme v decembri hlasovali, alebo teda vy ste hlasovali o tom, koľko peňazí vyčleníte na dotácie. Určila sa suma. Následne procesne finančná komisia rozhoduje o tom svojim návrhom, že teda komu priradi koľko. A schvaľovacím orgánom je obecné zastupiteľstvo. To znamená, že až dneska my budeme vedieť, akú sumu vy schvaľujete jednotlivým žiadateľom. Ale tam to ešte nekončí, vzhľadom na mimoriadnu situáciu, keď je predpoklad, že nie všetky tie financie sa vyčerpajú, ako by to bolo v štandardnom roku. Preto, aby sme neotvárali tú položku viackrát, nie je možné to použiť na nič iné a ten proces skončí. To znamená, on sa nebude otvárať. V zmysle platného VZN-ka ste vy zasadali, prijali ste takéto rozhodnutie, následne obecné zastupiteľstvo schváli to, čo navrhla finančná komisia, alebo neschváli, a uzatvoria sa zmluvy, poskytnú sa financie a buď sa tie akcie zrealizujú, alebo nie, ak nie, tak sa vlastne vráti ako nevyčerpané. A my budeme vedieť do, myslím, 30. októbra, že teda, či sa vyčerpá. Presne to takto chápem aj ja, ale tá suma sa už nenavýši, hej? Ona je tam iba v tej kolónke tých 35 tisíc, ktoré schválili. Musel by sa a my potom si vlastne použijeme ich naďalej, ale my už nenavýšime tých 18 tisíc, čo sme schválili. Nie. No ja to presne takto chápem, len na oko vlastne by sme teraz znižovali tú sumu. Ona by sa dvakrát znižovala. Hey, teraz čiže približne a potom krásne. No ale to som to skôr, že potom keď sa vyčerpá, sa to už meniť nebo. Nie, ale takto, ty si ale hovoril, že až keď vyčerpáme, tak potom upravme tú sumu. Len ja som to pochopila tak, že aj keď vyčerpám reálne viac, ako mám schválené. Nie, ja som myslel práve, že keď sa vyplatí to, čo je schválené a budeme vedieť, čo z toho sa reálne zrealizovalo, že keď sa tie peniaze, ktoré sa dali napríklad na akcie, ktoré sa boli výnimočnej situácii nebudú môcť realizovať, vrátiť späť, tak budeme vedieť, koľko sa reálne minulo a podľa toho potom robíme. Že ak bolo reálne ešte 20 tak aj tak. Jasne, len potom tak či tak, ak to bude v oktobri, novembri, tak už potom necháme len tú položku čerpanú, vymyslím si na 30%. Tam už asi nebudeme. Je to kozmetická úprava, ktorá nič nevyrieši, ale ktorá nejako nepomôže, nejako neublíži, takže dajme hlasovať. O toto návrhu, tak kto je za, aby sme urobili ešte v tejto položke túto úpravu? Takže vlastne zatiaľ teda ukázame aj úprava rozpočtu číslo 1, že by sme teda vyrobili zaopatrovateľky. Ešte nejaký ďalší návrh k dispozícii? Diskusie. Dobre, čiže končím diskusiu tomuto bodu, teda dávam návrh na uznesenie číslo 19. Kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči schváluje na A zmenu rozpočtu obce Slovenská Ľupča na rok 2020 rozpočtové opatrenie číslo 2/2020 s navrhovanou úpravou.
za A2 upravený rozpočet obce Slovenská Ľupča na rok 2020 v predloženom členení, tým pádom navrhovanou úpravou. Za A3 upravený rozpočet obce Slovenská Ľupča na rok 2020 podľa programov v predloženom členení, tiež navrhovanou úpravou, všetko sa vlastne preklapa. No, teda ešte mali sme, ste hovorili, že do tohto bodu prehadujeme aj tie dotácie. Takže vlastne ešte to by sme sa... Takže potom budú ale asi ďalšie. Ale keď je to ďalšie uznesenie, ja chcem z neho vodu, takže treba len otvoriť tento a otvoriť ďalšie. Takže dáme to potom do nového vodu. Dobre, takže kto je za prijatie takéhoto uznesenia? To znamená, že tie opatrovateľky budú von, hej? Áno, to je tá navrhovaná úprava. Ďakujem pekne. Čiže tak ďalej. Tak potom to dáme vlastne ako ďalší bod, nie že to bude súčasťou toho bodu, ale ten bod 11 dávame... Teraz ja len technicky sa opýtam, to uznesenie 20, ktoré bude o dotáciách, povie, koľko, ktorý subjekt dostal peniaze, hej? Má dostať. Alebo teda by mal dostať. Schváluje poskytnutie dotácií tomu a tomu žiadateľovi, tak sa také výške. Ja by som ešte mal vstúpiť, ak tu určite potrebujem, že pán rejiteľ, aby zbytočne tu... Nie. V podstate ešte... Sú to chlo výšky, tak sme si mysleli, že to lepšie dopadne. Ďakujem veľmi pekne za účasť. Ale keby to poradí, to nie je možné nemenie. Nie je to iný rozpočet, teda v tým vesku. Za akékoľvek situácie sa nejaká suma naplavuje, nejaká sa schváli a nemusí to byť to vysať. To proste reálne čerpanie na konci roka nemusí sa byť s tým, čo bol naplavované ako plánované výdavok. Ja som si chcel len ujasniť, že tu nemôžeme viacej limiu ako schváliť. No to nie, áno, to nie. Dobre, len teraz verme teraz tak, že musia sa situácia, že tie akcie sa budú robiť a my sme to krátili. Vyberiem to tak ako... Ale v každom sme, prepáč, dali takú možnosť, že ak táto akcia uskutoční, tak tam ten rozpočet pôjde. V každom bol taký... Dobre, ja teraz príjmeme uznesenie, že im prerozdelíme istý počet peňazí, ktorý je nižší, ako máme schválenie. Nie, ak je to zahrnutie tých 33 toho krátenia, čo si každý ako povedal, je to absolútnom poriadku. Čiže sa môže toto, čo teraz schválime, navýšiť na budúce, hej? Nie, to je odsúhlasené. To sú napríklad, ako som si ja zisťoval od syna, že on komunikoval s Dankou a opovedal, že súťaže sú doteraz pozastavené, ale idú sa pustiť od budúceho mesiaca, od júna už idú hrať deti súťaž, ale tým, že neboli tréningy, že proste neboli deti, že sa nejazdilo, tak sa tam spravila nejaká zľava, ktorú ako pani Prednoska zapracovala do toho. Doteraz. Čiže takto je to v poriadku, lebo to je to, čo som ja povedal, že to bolo nesystémové, že sme prišli a povedali dve tretiny dole, lebo takto, takto a takto. To už z toho krátené. A jediné teraz, čo sme ešte zachovali, je tých 15% pre starostu, čo tvorí nejakých 5700 eur. A ak niečo bude, tak v podstate môže si ten subjekt požiadať u neho, hej, a tam bude tá priebehu. Čiže boli toho tých 38 sme chceli tam zachovať. Lebo chcem ako povedať, že to není len tenis, to není sú len deti. Máme ženy, ktoré štvrtým rokom hrajú prvú ligu, to je jedna priečka od extraligy, ktoré fungujú. Máme dorastenky, ktoré skončili 2x8, 2x4, 2x3 ako družstvo, čiže to je ako celkom slušný ako manšaft. Máme tam deti do 10 rokov, ktoré sa zúčastnia Davis Cupu v Národnom tenisovom centre, lebo postúpili ako najlepší z kraja, čiže tam je ako tá činnosť. Je pravda, že my si aj aplikujeme nejaké peniaze ako od zväzu, ktoré ako dostávame, hej. To je ale to, aby sme fungovali naplno,
s tým, že sú zvýhodnené občianske deti, ktorých je 36, vlastne ďaleko menej, ako ktoré deti dochádzajú ako sa. To je rozlíšené, to je aj dokázateľné aj účtovú. To je tá dotácia, ktorú používa ten kurz na to, aby tie deti tam fungovali. Ktorý má teraz tú výhodu, že je jeden z mála športov, ktorý pustia, aj? Aj do súťažných fóriem, lebo čo natýka fotbalu, tam nie je bezkontaktný. My začíname od toho, tu je ona ako jedinú. Žiadny iný šport vlastne nepustia. Ak môžem, tak ja by som ešte prestala k tým dotáciám. Ste, vtedy sme rozprávali o Jeep Wrangler, hej. Keď by som ja dávala zmenu rozpočtu takú, ako sa hej žiadal, že každý ponižuje. Ja to mám detailne rozpísané v tej dotácii, ako vymýšľala by som si, hej. Znamená to, že v tej dotácii som nepristupovala tak, ako sa pristupovať malo a teda som dala chlucha peniaze. Hoci ešte akcia nebola a môže byť. Takže to je také, no, aby sme sa chápali, že znížiť dotáciu len tak zvolej a povedať, že to, čo som si pôvodne žiadala, bola blbosť, lebo ja to môžem urobiť za menej, hoci tá akcia v tom rozsahu bude, tak to je také. Ale my sme pristúpili celoročná, ale potom ešte prišlo kreslenie. No celoročná, funkčná organizácia je logicky, že si to môže. Áno, to je ten rozdiel. Takže je to sakra rozdiel. Ja by som klamala tým pádom, keby som dávala na dotáciu, že toľko nepotrebujem. To je minimálne percento. To je aj tak. Teraz ideme povedať, čítame to ako predložené materiály. Tak ja to len, hej, chceli sme to tak zhrnúť, ale všetko. Že vlastne tak máme vlastne výstup z poslednej finančnej komisie, ktoré sme preúčkali tento materiál. Ako všetci viete, tak v podstate sme museli aj dnes na zákona nejakým spôsobom vyňať tí, ktorí nesplnili tie základné požiadavky. A v podstate z toho zvyšku, ktorý tam ostali, tak sa urobilo prerozdeľovanie, ktoré je teraz vlastne návrhu tohto uznesenia ako súčasť. Kumulatívne to vlastne činí balík 16400 eur. A tým pádom otváram ešte diskusiu k tomuto bodu, pretože nemám teraz ešte viac k tomu čo povedať, že či ešte nejak od toho termínu z finančnej komisie, kedy sme sa na tomto nejakým spôsobom uznesli, ako v tomto návrhu, či ešte je k tomu nejaký povedať alebo niečo sa mimoriadne, ktorý zmenuje z vašej strany. Takže nikto nič. Končím diskusiu k tomuto bodu. A teda dávam hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 20. Kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľudovej schvaľuje dotáciu z rozpočtu obce pre rok 2020. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Prechádzame k bodu číslo 9. Ktorý bol vlastne tiež súčasťou rokovania finančnej komisie. Do dnešného dňa sme vlastne dostali už 3, myslím, žiadosti. Na odpustenie nájmu, čiže do dodatočnej komisie vlastne prišiel návrh, alebo respektive žiadosť od pána Bittnera. A predbežne bolo na finančnej komisii určené vlastne bálovy pohľadu na odpustenie tohto nájmu našim nájomcom v zdravotnom stredisku. A to bolo vlastne 75% odpustenie tým, ktorý nebolo na zdravie. Z dôvodu mimoriadnej situácie umožnené užívanie predmetu nájmu na podnikateľské účely. A potom 50% tým, ktorým bolo z dôvodu mimoriadnej situácie obmedzené užívanie predmetu nájmu na podnikateľské účely. V princípe sa jedná o subjekty, ja som si to vlastne aj nejakým spôsobom konzultoval, pretože jeden, ktorý spadá do toho druhého obmedzeného režimu, je vlastne lekár, zubár, ktorý, je to také na uváženie, teda ako to pomenovať, pretože niektorí boli od toho marca
zákonom zastavení a dodnes nemôžu. Niektorí boli v podstate zastavení a v priebehu marca, apríla bolo to uvoľnené a mohli podnikať, čo im po prípade optika, tí boli optiky pustené. A títo lekári, zubári v podstate to mali tak, že mali zakázané podnikať alebo respektíve ošetrovať, ale samozrejme na druhej strane museli ošetriť akutné prípady. Tak nevedel som sa nejakým spôsobom dostať do toho, že kde ich zaradiť. Ale po konzultácii ešte s dvomi zubármi tak sme nejakým spôsobom hovorili, že o obmedzenom robiť. Takže v tých našich kategóriách to vyzerá tak, že tento subjekt by mohol byť v obmedzenom režime a ostatní boli samozrejme nie v rovnakom časovom pásme v tom režime neumožneného užívania predmetu nájmu a podnikania. Je to ešte na diskusiu podľa mňa, takže ja otváram diskusiu k tomuto bodu, lebo si sa hlasil ako prvý. Áno, čo sa týka toho zubára, tak žiaľ, bol som jeden z tých, ktorý som musel využiť rozsúdaný som zubárky, tak zároveň sme teda, som sa pohovoril na túto tému. Je fakt pravda, že zubári boli vylúčení z možnosti pracovať normálnym spôsobom. Mohli pracovať, ale nie v týchto podmienkach, ako má teda naša pani zubárka. A jediné, ktoré bolo povolenie, je, že teda na telefonický dohovor mohla ošetriť pacienta vyložený ako bolestivý prípad, ale nemohla robiť žiadne bomby. Nemohla robiť proste žiadne takéto úkony takého charakteru, kde sa teda brúsi a takéto ide. Ja si osobne neviem predstaviť, ako to teda robila, hej, ale jednoducho nemohla. Ona de facto logicky by to možno aj mohla urobiť, ale nemohla si teda preplatiť ako službu, lebo to bolo cez zdravotnú poisťovňu zakázané, respektíve bolo to zablokované. Takže verme to, že ona vlastne mala absolútne obmedzené možnosti. Potom ďalší, ktorý mal obmedzené možnosti, sú tí, ktorí do dneska ešte nemôžu teda podnikať, kadernictvo napríklad, áno. A všetky ostatní... Nie, obmedzené možnosti sú... Skredy zavretí. Až od skredy môžu. No a obmedzené možnosti je, že nejakou formou môžu vykonávať, ale kadernictvo nemohli... Nebolo im možné. Len takto poviem, náklady kaderníctva a náklady zubára sú podstatne rozdielne, už len keď sa pozrie človek na to, čo tam všetko ten a onen musí, čo sa týka vybavenia, mať, hej, a proste splňať. Takže, ale nám ako posudzovať, že aké sú jeho straty a tak ďalej, to ja neviem, nám to asi neprináleží. My sa musíme rozhodnúť, do ktorej kategórie zaradíme, a podľa toho teda im umožniť zľavu z toho nájomného. No ale ja som osobne presvedčil, že tu už je jasné, dohodli sme sa, že tí, čo nemohli vôbec vykonávať, majú 75% ľavu, tí, čo mohli vykonávať vôbec, na režime majú 50%. To je čo sa rozprávam. Máte ale rozsahuje. Jozef, ešte sa hlasil. Ja chcem len dať do pozornosti to, že táto otázka ešte není ani uzavretá na vláde a že sa rokuje. A ja by som ako, samozrejme, súhlasím s týmto, zodvihneme, zahlasujme za tento, ale vložme tam vetu, ak nerozhodne vláda ináč, lebo tam je možnosť, že si budú môcť adekvátne žiadať ešte dotáciu a bude to rozdelené na nejakých 45-45-10, čo ako nesúhlasil Matovič, ale určite nejaký pomer ako bude a vyjde, takže aby sa nám nestalo, že im preplatíme 70. A oni si potom ešte následne budú žiadať ako, nie, že by som im to závidel, ale mali by sme tam sunúť tú vetu, že aj... Lenže, takto Jozef, ja to chápem, lenže si sám podnikateľ, dobre vieš, že čo sa týkajú refundácie, respektíve príspevok štátu. Týka sa miest, tam sa o ničom inom nehovorí. A opakujem, toto je otázka, ktorá sa ešte len otvorila a o ktorej sa jedná. Áno, ešte neprišli ku... Refundáciu nákladov na nájom. Áno, na nájom. A to skutočne ako príde vonka. Preventívne, ale čo je ten dotaz? Akékoľvek naše uznesenie nemôže stať nad zákonom, čiže ako náhle sa nejaký zákon príjme, tak platí ten? Myslím si, že nie je na škodu, keď tam dáme. Nie, môžeme dať opravu. Ja vám mám potom technickú otázku.
tá vnáva sa bude vyčíslovať akým spôsobom? Denne, na dennej báze. Dobre. To ja sa len pýtam prakticky, že čo to spraví potom s tou fakturou, s niečím. Musí sa to posudzovať denne, lebo aj v priebehu mesiaca sa to nejde. To je najpresnejšie. A platí sa na 5 ročne, nie? Normálne. No a ak vláda rozhodne inak a už vlastne uplatníme tú hlavu, potom budeme spätne riešiť? Lebo vlastne aj teraz. No veď, odsúhla sme, ale počkajme na vyjadrenie, lebo opakujem, je to na stavnutí. To príde každú chvíľu. Len sa nedohodli na systéme a na percentách, ale dohodnúť sa chcú. Ono sa s fakturáciou čaká, čiže fakturovalo sa momentálne tým nájomcom, ktorí sú teda istí, ktorí môžu fungovať. A my sme teda navrhli pani ekonomke, že aby počkala, možno by sme mohli počkať do ukončenia tejto mimoriadnej situácie, kedy je predpoklad, že pár týždňov to teda počká, urobí sa to jednorázovo finálne, tak aby sme vedeli spätne určiť presne, že teda koho sa to týka, v akej miere, alebo v obmedzení a za aké obdobie zase. Zatiaľ. Čiže dokonca je to. Mňa ešte napadla taká vec, keďže oni v tých zmluvách majú stanovené nejaké podmienky. Ja viem, že teraz vláda schválila, že kvôli neplateniu nájomného nemôže byť ten nájomca vypovedaný z priestorov. Že či teda vy ako obecný úrad nepotrebujete od nás nejaké uznesenie, že ja neviem, teraz sa nebude fakturovať nájomné v obecných priestoroch kvôli koronakríze. A že sa to potom urobí spätne. Je pravda, že každá tá zmluva, aspoň tie novšie, prešli schválením obecného zastupiteľstva. A tá zmluvná podmienka, čo sa týka fakturovania ceny, by nebola celkom dodržaná, ale šťastie aj áno, lebo tu tie energie pôjdu, tam tá fakturácia energie pôjde a toto by sa počkalo, čiže je mimoriadna situácia, kým sa to refakturuje, ale momentálne nie je možné určiť presne, správne tú sumu, ktorá by sa mala fakturovať. Nie je na to metodika. Presne tak. A to je základ, že je dané, že nemôžeme dať výpoveď. Áno. Takže to je najzložitejší bod. Iba v prípade, ak nemá platnú disciplínu porušenú pred 1. januárom 2020. Takže za to by som natýkal tohto obdobia. Takže tak, Jozef, by sme to teda prijali a teda počkáme, ako sa hore pôjde. Určite, lebo opakujeme to na spavnutie. No dobre, tak príjmeme zatiaľ matematiku, hej? Príjmeme zatiaľ vzorec tento a počkáme teda, čo z toho zíde. Keby sme to len zobrali na vedenie? Tak, keď nič nevyriešime. Ale ani teraz keď nič nevyriešime. Ja som toho názoru, aby sme to schválili tak, ako to je. A keď náhodou bude jasné, že sa niečo zmenilo a zásadným spôsobom to ovplyvňuje tento materiál, tak si správne nejaké prechodky. No toto už je vlastne rozhodnutie, ne? Tá rozhodnutie, no veď, lebo najmä strane chceme pomôcť, ale ak to zoberie na vedomie, alebo... Áno, ale ide o to, že musíš brať do úvahy to, že ak my odsúhlasíme toto, to už to platí. Áno. To oni nemôžu nárokovať niečo iné. Ale platiť to bude ako vtedy, kým to nejakým novým uznesením nezvojím. Možno by sme zase my si zvorobili asi. Ja to rozumiem, ale ak táto pomoc má mať nejaký zmysel, tak nemá zmysel ju proste brať na vedomie alebo odkladať na jednom, kedy ona. Tak ono teoreticky, alebo respektive aj prakticky, keď on dostane že 25% nájmu, tak by mal 25% požiadať na refundáciu. Tým pádom si pomohol na celý mesiac v princípe. Ale on by nemal požiadať do 100%, tak my mu 75% odpustíme. Hej, alebo môže dostať, ja neviem. Či už to tak individuálne sa bude skúmať, asi nie. Hlavne my nebudeme vedieť, aké budú podklady. Mne tam za tú vetu, čo Jozef navrhuje, že v prípade poskytnutia dotácie zo štátu tieto úlevy neplatia, ale budeš to tam naformulovať. To nebudeme ešte naformulovať. Ako, ja si myslím, že pri... Ja spomenú buď, aby mal potvrdenie od prenajímateľa o výške nájmu. Ja si myslím, že pri tých refundáciách aj tak budú oni musieť dávať podklady, faktúru, ktorá je vlastne od prenajímateľa. A z toho to bude jasné. Presne tak, to štát nebude ukázať. Takže ja by som bola za to, aby sme to kľudne odsúhlasili. A to by sme vedeli, že... Navyše v júli, či v júni už budeme odrejšie. Tá sa hovorilo aj nejakú percente refundácie? Áno, áno. Prvá časť bola to, že,
že 45 si zaplatí on, 45 zaplatí... Bolo to rozdielne, 45, 45, 10. To je jednoznačné z tej faktúry, ktorú dostane, tam sa to percentuálne dá vyrátať. Ale s tým, ako sa nesúhlasil, teraz sa hľadá, ale možno, že to bude tak, že ja neviem, či štát bol tých 10%, alebo či 45% bol ten prenajímateľ a najímateľ je 45%, toto ti neviem povedať, ale toto určite neprešlo. Ale bolo povedané, že určite teda bude, a to bude na základe toho, že veľké reťazce, ktoré sú v nákupných centrách, dostali plné faktúry, o čo sa teda ohradili. A tí, čo zase vydali tie faktúry, povedali, no dobre, ale my máme zmluvy, porušujeme daňový zákon, takže zase na druhej strane sa to musí, ako musí to prejsť vládu. Oni postupovali dobre, tie reťazce. Teraz sa čaká len na to, aby to upravila vláda. Rozumiem. Ale nevedia sa do. Katarína? Ja len narážam na to, že ak vláda schváli istú formu podpory 20, 30, 40, 50%, že zadotuje to nájomné, a my schválime odpustenie 75, to znamená, zaplatí nám 25, ale mohli by sme dostať 50. Ak mi rozumiete, kam tým mierim. Že pokiaľ oni dostanú nejakú formu pomoci, my nevieme koľko, akým spôsobom, tak sa zaväzovať vopred takýmito percentami, hoci účel je jasný. Vieme, že tí podnikatelia objektívne nemohli vykonávať svoju činnosť, lekári a tak ďalej. Ja len hovorím, že keď my tu schválime nejaký vzorec na niečo, tak môžeme sami seba potom pripraviť o nejaké príjmy. Tieto čísla vychádzajú od vás. Áno, ale to bol taký názor. Ja môžem ešte k tomu povedať. No, dajme to do Júda. Celé toto malo byť postavené ako forma pomoci tým jednotlivým subjektom. Tak aj tie financie, o ktorých sme sa rozprávali, z ktorých vlastne sa tie percenta počítajú, tak sú v nejakých rádoch, stovkách eur za tie 4 roky. Ak teda je tu stále tá dobrá vôľa na strane obecného zastupiteľstva a pomoc, a náhodou by sa stalo, že existuje potom nejaká šanca, že vďaka nejakému zákonu, ktorý vôbec netušíme, aké bude mať znenie a nejaké percentuálne refundácie by sme tam teoreticky mali brať do úvahy, sa stane to, že ten subjekt bude mať nakoniec o 20 eur viacej alebo menej, tak čertoberne. Lebo ak chceme pomôcť, tak pomôžme. Podľa mňa riešime neexistujúci problém. Hej. Chceme pomôcť, chceme. Máme na to jednoduchý systém. 50% tým, čo mohli robiť, 70% tým, čo nemohli robiť. Rozumiem tomu, že na čo špekulujeme. Lebo zákonov, ktoré neexistujú, je nekonečné množstvo. Tým sa nemôžeme riadiť. Keď bude zákon na stole, konkrétno znení, potom sa zaujímavé správanie. To je to, čo ti stále vysvetľujem, že dobre, to my určíme, ale môžu byť zvýhodnenejší, ale už si nebudú môcť aplikovať, lebo už raz dostali. To je tá vec. Rozumieš, že my ako chceme pomôcť, ale my môžeme ešte aj ublížiť. Možno, že to bude... Dobre, ale potom platí opačná mince, že pritom ako sa im snaží... My vyrobíme precedens, totiž to... Presne tak. My vyrobíme precedens, totiž to tí, ktorí normálne zaplatia ten nájom, tak budú na tom horšie, ako tí, ktorým teraz uznáme tú zľavu. Alebo sem budúci pôjde v páne meteorika, že si pomrie. Je jednoduchšie, ja to vysvetlím úplne pragmaticky. Dať ako počkať, a keď ja chcem tiež pomôcť, a keď tá pomoc bude menšia ako tých 75, veď my môžeme v tom danom ešte prispieť a povedať, ešte takto pôjdem. Ale keď odsúhlasíme toto, to skončí ako proste jednoducho, nemôžeme ísť ďalej. Prečo? My môžeme svoje uznesenie... Nemôžeš si na jednu vec dvakrát aplikovať dotáciu. To proste nemôžeš. Ešte teraz hypoteticky čisto, len na to, čo si ty povedal. Ja som toto nepočúval, túto správu, ale možno, že ten vzorec bol, že tých 10% by bol vyslovene ten nájomca, dajme tomu, hej? No ale dneska je 25%. V tom lepšom prípade. No nie, lebo... Dneska 25% po našej zlade musí zaplatiť, hej, ale možno, že mu vyjde iba 10 po štátnej nejakom opatrení. Mm-hmm. To je to asi, čo si myslel. Áno, presne tak. Že my to ale už potom si nemôže zarokovať. Za druhý kvartál, v júni už dajme tomu, kde sa budú vlastne vyslávať tie faktúry, ale počkáme vlastne na to, čo príjme vláda. A keď bude 45 a budeme odsúhlasovať, tak povieme, dáme 25, to môžeme. Mm-hmm.
To my môžeme, ale už nemôžeme zmeniť tú dotáciu, lebo to je už zduplované. Ale pri tomto, keď bude nariadenie, bude metodika, tak vieme mu ešte prilepšiť. Vieme to odsúhlasiť. Okay. Ako pravdu má, všetci chcú pomôcť, chceme pomôcť, počkajme do júna a nebudú sa vystávať faktúry. Dobre, ale v tom prípade ty komunikuj s nimi, povedz, že je takáto možnosť, lebo je dosť možné, že dostaneš odpoveď, že ja o to žiadať nebudem. Lebo mnohí podnikáme a vieme, čo, koľko papierovačiek a nedostupnosti. Vieš, že či pre nich nie je naozaj, ako Maťo povedal, hodnotnejšie to, že v tejto chvíli si ušetria nejakú sumu na to podnikanie práve tým, že my toto máme, hej. Ale nebudú sa zaoberať tým, že niekedy v októbri, decembri sa im vráti o 30-40 eur. Je to o tom, takže komunikuj s nimi a my to môžeme svojím spôsobom odložiť. A keďže nevieme ešte, ako ten zákon môže znieť, tak tá rekomendácia sa kľudne môže týkať. Je to relevantné, čo aj ty hovoríš, pretože ešte teda, tak to bolo aj s tými, ja neviem, inými doteraz, nie každý do kategórie spadal, neviem ešte, ako sa tá metodika nastaví. No je to také dvojsečné, že v podstate, či naozaj teda zbytosti nepotrebujú teraz pomôcť? Práve. Takže je to ešte na zamyslenie. Lebo je rozdiel pri príjmoch napríklad zubára a príjmoch kaderničky, kozmetičky, to je sakra rozdiel. Veľmi ťažko, keď nie je tá metodika jasná, že... Ale to sa nemôže diferencovať toto. No nie, ale ako z takého ľudského hľadiska. Áno, to hej, ale ako... Veď my nejdeme ubližiť, veď my nejdeme vystaviť faktúru. To je súhlas. Tak čo keby sme to dali tak, že presunieme to do júna, čo je vlastne za chvíľku, to vtedy bude jasné, ako to bude, ja otvorím komunikáciu s tými subjektami. A treba im povedať, že bereme a čakáme na metodiku. Že chceme pomôcť, hlavne v podstate. Tak, odpovedať slušnú. Aby sme neurodili ani ešte v podstate tým niečo, čo viac bližšie ako to môže. Ja mám iba otázku, že kde berieme istotu, že tie zákony sa dá nebudú vylučovať? Čo keď naša pomoc bude kumulatívna s tou pomocou vládnou? Je to vylúčené, alebo ale, ako vieme, že... Ale to zatiaľ nevieme. Presne. Ale rovnako by sme sa dostali do konfliktu. Keby, vieš, lebo môže sa stať, že my tu niečo schválime, starosta to podpíše do 10 dní a ten subjekt príde, uplatňujem si toto uznesenie, mám nárok na toto, fakturujte mi. Hej? Nemyslím si. Obecný rad to vyfakturuje, bude tam tá refutácia na základe tej úlavy a potom vyjde niečo, hej? Lebo ako otec zatiaľ to nie je možno robiť, keďže sa môžu hovoriť v stave. Veď hovorím, že až potom. Takže my máme do toho jednáčo. Ja v tomto nevidím problém naozaj. Dobre názory. Presuňme to, a keď bude... Ale nefakturujeme, nezaťažujeme nič, keď sme im pomohli úplne, lebo takto by sme im vyfakturovali 25%. Takto im nebudeme fakturovať nič, a kde to pomôcť? A keď sa nerozhodne o toto zákone, to je na... Tak uplatníme. Tak toto ho uplatníme. Dobre. Aspoň tak, v tomto prednášal. Dva energie by dostali teda. Tak energie sa prieti, to vôbec teda. Ale s tým, že budeš s nimi komunikovať. No, to je ako slušnosť. Súhlasíš to všetci? Ale to treba schváliť. Že by sa vlastne... Že by sme neporušovali zmluvu. Lebo máme zmluvu, hej, tam je samozrejme napísané, že sa skladá z toho stola, že teda by sme nejakým spôsobom prijali rozhodnutie, že pôjde to iba vo výške teda energii. Otázku. Chcete to robiť potom voľno? Že či tá položka za tie energie je taká veľká, či by to nemohlo ísť potom v tom balíku s tou jednou faktúrou, v tom milí? Kumulatívne? Ja sa pýtam. Dobre, keď energie zaplatí, alebo to sa nakopí a to ich zabije potom. Tak sa tým nezaťažujeme. Môžeme to po prípade spraviť tak, že teraz 19. mája sa určite musíme stretnúť v súvislosti s voľbou hlavného kontrolóra obce, tak sa môže teda urobiť prehľad, kto platí, koľko za čo a opäť sa otvorí tento materiál, aby ste trošku viac videli.
A ešte môžem otázku, a nie je riziko, že ak sa nebude faktúrovať, tak nejaký subjekt bude mať možnosť povedať, že podľa zmluvy ste nemali predložiť faktúru, nepredložili ste tie nezaplatené komunikácie, jasne. Naďko, ale fakturovať sa bude až v júni. Práve preto sa pýtam, že či... Čiže my stále môžeme počas tej doby... Že v júni sa bude... Ešte otázka iná, teda pána Pavlo, že ak... Sice, či to v takom rýchlom slede príde, ak bude môcť, alebo teda ak sa rozhodne o tom, že tá pomoc tam príde a asi podkladom bude faktúra, že či týmto vlastne neurobíme ešte nikoli budú. No, že im vlastne nevystavíme. Rozhodovať sa na to, čo by bolo kade, čoho požiadať o refundáciu nákladov. No, a to môžu požiadať až v júli na základe. Pozrite sa, keby zaplatí 25%, tak reálny náklad pre toho prevádzkovateľa je tých 25%. A môže si požiadať refundáciu o tú sumu tých 25%. My teraz urobíme úzus, že niekomu dáme zľavu 75%, tak mu v júni bude vystavená faktúra na tých zvyšných 25%. Tá faktúra, ktorou ten človek bude potom reálne robiť žiadosť o úľavu podľa nejakého zákona, ktorý pravdepodobne vyjde do ktorej. Ak mu nevystavíme žiadnu faktúru, nebude môcť robiť nič. Ak mu, to je proste z môjho pohľadu jednoduché pravidlo, ktoré môže ľuďom reálne pomôcť, sa teraz proste pokúšame ohnúť nejakými predpokladmi, ktoré neexistujú. Áno, ale je tam stále tým, že platia štvrte ročne, tak tá faktúra môže ísť v júni, takže tam sa neporuší nič. No ja to rozumiem, ja vám sa snažím povedať, že... Ak je budú potrebovať, sa nevyskávať. Kebyže aj hneď toto schválime, tak budeme faktúrať minimálne tých 25% a s tou faktúrou, s tou sumou na tých zvyšných 25% si ten prevádzkovateľ môže sa uplatniť. Teraz to starosta povedal, že aj to faktúrou za energie môže spôsobiť ako pakáre. To je také špeciálne. Navyše my reagujeme na požiadavku tých ľudí, takže... Dobre, presuňme to celé podľa mňa. Presuňme to celé. Ja si myslím, že na reálnu požiadavku teraz v tomto čase, aby sme takto zareagovali, oni to od nás chcú. Je to vec, ktorá podľa mňa pri tých nájmoch 75% úľavy im môže pomôcť, 25%, ktoré my hypoteticky môžeme poškodiť, ich pravdepodobne nepoškodí tak, ako tých celých 100%, ktorí musí platiť. Ja neviem, keď nás žiadaj o to, aby sme k tomuto postavili sa nejako, tak prečo to chcú? A chápem, keby sme mali na stole niečo, čo sa reálne môžeme oprieť, ale to, že je údajne nejaký zákon v diskusii v parlamente, to nevrajím, že Jožkovi neverím, ale z toho absolútne nevyplýva nič, o čo by sme sa mohli opraviť. My vôbec nevieme, aké bude vykonávací predpis toho zákona, my vôbec nevieme, aké percentá tam budú rozdelené. Prečo teda, ja jednoducho neviem, podľa mňa to nemá zmysel toto odklad. Zvlášť, keď už máme na stole žiadosť, kde nás žiadajú o to, aby sme to urobili. Môžeme sa podriť podrobnejšie na zmluvné podmienky? Na výšky energie a nájomného a rozhodne sa, akým spôsobom je to nastavené v zmluvách a čo môžeme urobiť. No ja mám za to, že sme ten návrh, čo máme na stole, urobili na základe toho. Tie zmluvy sú rôzne, robené v rôznom čase. Tie... Ale aj tá samotná ich žiadosť v podstate nie je v súlade so zmluvou, hej, takže v podstate vývojaná situácia, tak to vnímam. Všeobecne robené. To je tak, aby oni, ja tvrdím, že oni dali tú žiadosť, aby na niečo nepremeškali. Proste je to je tá podstata toho všetko. Pretože, lebo bolo publikované, že treba si dať žiadosť. Áno, tak si dali, ale není metodika na to. A jednotlivá metodika musí byť. Ale toto sú nie žiadosti v zmysle nejakého zákona. To si dali žiadosť akože v rámci vzťahu. Ale ty nerozumieš, áno, presne, to sa dalo na základe vzťahu, že jedna baba povedala. Vedok, ale ak sa bude s nimi komunikovať, tak si myslím, že nemali mať s tým problém. Ja si myslím, že oni dali žiadosť najmä kvôli tomu, že im majci prišla štvrťročná vyúčtovacia faktúra a už marec mali dobiť. No, za marec teda. A prišla im v apríli a vedeli, že oni tú tržbu mať nebudú. Takže každý sa musí hospodársky správať a hľadať spôsob, ako ma ušetriť. Tie a prvé, čo bolo, tak jasne, nevykonávam službu, nemôžem, musím požiadať nájomcu o nájom. No, to bolo aj publikované. Takže kvôli tomu. Preto si myslím, že verzia tá, že ušetriť im peniažky teraz a hneď a teraz je
je dôvod, prečo to žiadali. A myslím si, že aj ja byť na ich mieste by som si požiadala, hľadala spôsob presne z toho dôvodu, že potrebujem vedieť, že ja tých 100 eur budem mať ešte k dispozícii a na niečo. Áno, ale hlavný dôvod toho všetkého je to, že zmluva zahŕňa 12-mesačné nájomné a to je doklad pre daňový úrad. A keď to nebude, tak to musí niekto zmeniť a tú zmenu musí spraviť vláda. Na základe čoho? To nemôže, že si každý správny z toho proste, že takto alebo takto. No ale my sa za seba, časové hľadisko je tu jasné, hej. Štvrťročná faktúra vyšla v apríli, za prvý kvartál, hej. Najbližšia faktúra vyjde v júli. No tak do júla máme, chvála Bohu, to z času. A budeme vedieť, lebo ani dotácie neprídu. Ale veď presne. Za 10 dní, ani za 20 dní. Aby bolo povedané, jasné, akceptujeme, ak nedostanete od vlády, tak je obec naklonená k tomu, že dostanete tie úľavy. Koniec, hotovo, na čo sa bavíme. Však keď je teraz na mzdy, tak keď žiadaš na mzdy, tak je tam jasne napísané, akú mzdu si vyplatíš za predchádzajúci mesiac, veď ty nemôžeš dopredu žiadať nič, hej? Čiže to isté bude pohľadné. Ja určite nezmením názor, keď nebude, tak budem hlasovať za toto. No jasné, presne tak, áno. Ale ide o to, aby sa nestalo to, že im môžeme uškodiť. Opakujem, každá jedna dotácia, to nám môže potom prísť kontrolór, ktorý povie, lebo ste to takto, takto, mali ste to takto, takto. Chápem. Nemyslím si, že to hrozí, ale chápem. Ďakujem. Takže stahujeme do ďalšieho presúvania. Áno, tým, že ale informovaný budú, no. Prechádzam teda k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 10. Ešte, pardon. A ešte taká sprostosť, ktorá je, že keby sme teraz hlasovali za niečo, možno to pol roka až. Vieš? To je ten problém. K jednému, hej? Áno. Ďalší bod 10 a tým je vlastne žiadosť o prenájom priestorov. Alebo zámer prenajeť majetok obce Slovenska v Lučiach. Na obecný úrad prišla žiadosť od pani Michaly Gierplovej, ktorá prejavila záujem o priestory v zdravotnom stredisku. Tým pádom v úvodovej správe máte návrh na uznesenie zverejniť zámer. Prenajeť majetok obce Slovenska v Lučiach. Neviem, či všetci viete, o ktorý priestor sa jedná. Je to vlastne ten prízemný, respektíve taký podsúterén. Podsúterénom. V minulosti sme tam mali fotoprevádor, solárium posledne. Bol tam aj problém technický s tou vodou, ale v podstate, keď sme sa na to boli aj osobne pozrieť, je to veľmi dobrý, suchý priestor. Oni tam vlastne idú so zámerom podnikateľským na masáže. Čiže oni by tam potrebovali aj nejakú rekonštrukciu vykonať. Takže momentálne v tomto stádiu sa teda jedná o schválenie toho zámeru. Zverejniť, zamerať majetok. Neviem, či máte k tomu teda ešte nejaké otázky. Ja som to tak vlastne nadhazoval aj na finančnej komisii. V samotnom materiáli sú aj informácie o nejakej celkovej výmere. V ďalších podmienkach. Nemáte k tomu niečo do diskusie? Pokiaľ teda nie, Ja možno som to prepočula, či sme niekde riešili výšku nájmu za meter štvorcový, lebo keď to oznamujeme, tak neviem, že či ona má nejakú minimálnu sumu, ktorú má navrhnúť, alebo automaticky príjmeme tú sumu, ktorú navrhne, alebo toto má navrhnúť. Čo je napísaná suma? 30 eur na meter štvorcový, ale tá suma. Najmenej je na výške 30 eur. Minimálna výška nájmu.
Prosím? Že uznesenie to nie je pre to. No to je jedna, menej, ja nie mám to, že zvládne. Súčasťou návrhu zmluvy. No, veď áno, len ten zámer sa zverejní a potom sa tá zmluva schváli s tým uchádzačom. Takže ako verejnú prípovedu, neviem, či správne uvažujem, a ona za 30. Zverejnú sa zámer, tak ako to napísané. Áno, ale tým pádom tá suma asi tých 30. Tu je napísané povateľ, minimálna výška nájomného zodpoveda nájomnému za aké v čase zverejnenia záveru v obci Slovenská občanská ubytovňa prenecháva do nájmu na dohodnutý účel nebytové priestory porovnateľnú, a to najmenej vo výške 30 eur za meter štvorcový na rok. Mení tam ako dodajú bez energií. Poďme ďalej, platby za spotrebu elektrické energie, vyžadované vodné nie sú zahrnuté. Kde bude nájomca uhrádzať priamo dodávateľovi. Myslím, že tých 30 eur sa vykázalo, ak si z tých ostatných prihľadov. Tak ja končím diskusiu k tomuto bodu a dávam teda hlasovať o návrhu na uznesenie číslo 21, kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľuči schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 9a odsek 9 spojený s ustanovením paragrafu 9a odsek 1 písmeno C zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci zverejnenie zámeru na prenechanie nehnuteľného majetku obce Slovenská Ľuča do nájmu, a to priamým prenájmom najmenej za také nájomné, za aké sa v tomto čase a na tomto mieste obvykle prenecháva majetok obce do nájmu, a to vo forme uzatvorenia zmluvy o nájme nebytových priestorov so žiadateľom Michaela Gertula trvalé bytom Hronska 17-976-13 Slovenská Ľuča. Predmetom nájmu sú nebytové priestory o výmere 50,56 m² rozsahu, podnikateľský priestor, podklad sociálne zariadenie situované v nehnuteľnosti vedenej na okresnom úrade Banskej Bystrice katastrálny odbor zapísanej na liste vlastníctva číslo 1052 katastrálne územie Slovenská Ľuča. Obec Banská Bystrica ako budova číslo súpisné 431 KU Slovenská Ľuča. Predmetný nebytový priestor sa nachádza na prvom nadzemnom podlaží budovy so samostatným vstupom z ulice ide nehnuteľnosť situovanú v obci Slovenská Ľuča na námestí. To nie je nádherné, nie? Ani výmer. Či to mám? To mám tu na kopírovaný výmer. Ani výmer. Potom treba spôsobiť. 50,5 je to napísané. 50,5 podnikateľský priestor služba sociálne zariadenie situované v nehnuteľnosti na pozemku parcela číslo CKN 247/1248/1 vedený na okresnom úrade Banská Bystrica katastrálny odbor zapísané na EOV 1052 KU Slovenská Ľuča. Banská Bystrica ako budova číslo súpisné 635 KU Slovenská Ľuča. Predmetný nebytový priestor sa nachádza na prízemí zdravotného strediska Slovenskej Ľuči so vstupom do objektu z ulice aj z dvora. Ide o nehnuteľnosť situovanú v obci Slovenská Ľuča na ulici 1. mája. Účelom nájmu žiadateľ bude využívať predmetné nebytové priestory na účel masárskeho salóna Infrasauny. Doba nájmu, doba neurčitá od dňa účinnosti zmluvy podľa osobitných právnych predpisov. Takže kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Prechádzam teda budú rôzne, ale nakoľko ešte potom máme interpeláciu, diskusiu, ja by som navrhoval v tomto
môže urýchliť a možno to dať vlastne v tom jednom bode. A v rámci rôzneho by sme to mohli využiť aj interpeláciu poslancov. Ako keď taká situácia, aká je, tak vlastne keď do programu poslania boli zahrnuté tieto body, tak ako štandardne bývajú, tak by som možno poprosil o taký rýchlejší bod. Do rôzneho. Ja mám interpeláciu, ale ešte rôzne. Interpelácie otváram, končím diskusiu, boli rôzne interpelácie poslancov. Asi zároveň. No, som rád, že po dlhom čase sa nakoniec sa dopracovali k stanovisku, ktoré v podstate máme ten problém otvorený od, ak mám pamäť neklame, od októbra minulého roku. Ono ten problém je podstatne starší, ale začal som sa osobne ja s tým zaoberať a nakoniec dal som to na vedomie aj obecnému úradu v oktobri minulého roku. Jedná sa o ten nešťastný novinový stánok na námestí SNV. Takže som veľmi rád, že sa mi dostalo právne stanovisko, nakoniec správne stanovisko sa mi dostalo presne také, aké ja som mal som už vedel v podstate na začiatku, aj bolo mnou tak prezentované. Čo je ale na tomto právnom stanovisku zaujímavé, je to, že vlastne sú tu alternatívne riešenia v nejakých troch bodoch zhrnuté, ktorými akože v podstate nejak veľmi ani začínam tomu nerozumieť, pretože my máme schválené nejaké VZN-ko, a tu nám teda právnička, naša pani právnička teda nám dáva tri možnosti, ako z toho výjsť, alebo respektíve, ako to riešiť, áno. Kde v podstate v dvoch bodoch by sme vlastne museli minimálne zmeniť to naše VZN-ko, hej. No, ja osobne tomu nerozumiem, ako, prečo je to tak robené. Tu jednoznačne v tomto prípade je porušované VZN, ktoré máme schválené o poplatkoch. A ja som očakával, že teda to právne stanovisko, nakoľko vyšlo jednoznačne, že teda, že áno, že je to pravda, tak ako som hovoril. Takže bude tam uvedené, áno, tak treba urobiť toto, ale ja z týchto alternatívnych riešení, z toho, akože, veľa, akurát z toho jedného, teda som sa viem, ako nejak vysomári. O čo tu vlastne ide? Ide tu o to, že ja nemôžem v súčasnej dobe nejak brať ohľad na to, že či je nejaká suma za niečo veľká alebo neveľká, keď sme teda schválili toto VZN. Je tam podnikateľský subjekt, ktorý už tým, že tam je teraz momentálne tak postavený, ako je, porušuje pôvodnú zmluvu o prenájme. A to minimálne v bode o ploche toho novinového stánku. Ja som to uviedol aj v tom mojom podaní, že teda, že koľko metrov štvorcových v skutočnosti ten stánok momentálne meria, hej, že teda, že nezhoduje sa ani ten účel, teda to jeho podnikanie, ktoré popisuje pôvodnú v roku 2010, alebo v ktorom bola tá zmluva robená, pôvodný popis tej jeho podnikateľskej činnosti už nie je taký, ako teraz prevádza, áno? Mohli by sme konkrétnosti tam povedať? Ja už tie konkrétnosti, tak už ako od októbra, už som to čítal niekoľkokrát, takže ja už viackrát to nebudem čítať. Ale môžem to znova doniesť. A už ešte o aké konkrétnosti? Zober si zmluvu. Mňa by zaujímala zmluva, aké znenie zmluvy. Ale zmluvu sme tu mali. Nevidel som ju. Ale dobre, ja som nie povinný to predkladať. Tak ale o čom sa rozprávame? Ja chcem vedieť, lebo teda sa máme baviť o niečo konkrétnom, tak zatiaľ som nepočul ani konkrétne metre štvorcové, ktoré... No takto kolega, a tomu to nerozumieš, tak ti to vysvetlím, dobre? Budem rád. Čiže máme prijaté VZN už v niekoľkých formách,
o miestnych daniach a poplatkoch. Jedna z tých častí je aj o využívaní verejného priestranstva. Áno? Medzi verejné priestranstva v tej VZN-ke, ktoré si aj ty za to stvihol ruku, už, lebo bola schválená, myslím, že už nami, tá posledná verzia, je jasne definované, čo pod ten poplatky z toho využívania miestného priestranstva spadá. A jedna z tých položiek je tam aj novinový stánok. Takže ten novinový stánok mal byť riešený úplne inač, ako zmluvou o nájme plochy. Hej? Čiže on mal platiť normálne poplatok za využívanie verejného priestranstva. A nie, nemal tam fungovať na základe nájomnej zmluvy za plochu. V čom je rozdiel? No rozdiel je veľký, pretože tú nájomnú zmluvu od roku 2010 mal ročnú, na 50 eur ročnú. Kdežto pri platení za využívanie verejného priestranstva by sa tá suma vyšplhala v jeho pôvodných metroch štvorcových ročne na okolo 460 eur a v nových, ktorých skutočne momentálne využíva, by to bolo cez 700 eur. Takže toto je ten rozdiel. Ja nevravím, že či je to veľa na neho, alebo proste, ja len vravím, že toto je v rozpore. Ja chcel som od začiatku, na teda pani právnička povie jednoznačné stanovisko, že teda čo je. No teraz je to už jasné, že ona uznala, že je opodstatnená tá moja pripomienka na to. Je opodstatnená, len to riešenie je tam také dosť vágne v troch možnostiach. Aké máme riešenie? Prvá možnosť. Kvalifikovaná zmena VZN, áno, kde dôjde k vyňatiu parcely, lebo tá parcela, na ktorej stojí ten nový stánok, to nie je parcela novinového stánku, ale on stojí na nejakej parcele, čiže on stojí len na časti tej parcely. V rozsahu umiestnenia novinového stánku zo zatriedenia verejného priestranstva. Čiže ona napríklad, aby sme to vyradili z toho von, aby to tam nespadlo. To znamená, že potom by sme ho mohli prenajímať komukoľvek. Áno? Dôvody. Celoročná prevádzka od roku 2010 bez zmeny majúca charakter maloobchodnej prevádzky zohľadnenia potreby jediného novinového stánku obcov SB na potreby a návyky obyvateľstva. Jasne, súhlasím. Poriad. Potom asi by sme mali postupovať voči všetkým, hej? Takto rovnako, hej? Po druhé. Vyvolanie rokovania o zmene podmienok zmluvy o nájme s nájomcov spoločnosťou so zameraním na zvýšenie nájmu. S týmto ja v živote nebudem súhlasiť, pretože toto nespadá. Už porušujeme VZN v tomto prípade. To je ako tá druhá možnosť. A po tretie, vypovedanie zmluvy o nájme pozemku a tak ďalej, je zmluva z roku 2010 s uplatnením výpovednej lehoty v trvaní 3 mesiacov, teraz začne plynúť od prvého dňa a tak, no to neviem, respektíve z dôvodu porušovania zmluvných povinností podľa článku 5 zmluvy o nájme zo dňa za predpoklad, že nájomca porušuje zmluvné povinnosti. Ja tvrdím, že porušil, už len tým, že metre štvorcové nám neuznámil, že zväčšil. A v prípade riešenia podľa bodu tohto teraz, čo som hovoril, doporučujem skúmať názor občana z dôvodu odstránenia zariadenia novinového stánku z centra obce Slovenská Lúčia. Neviem, no ja poviem pravdu, ja by som nečakal od pani právničky, že sa takto k tomu postaví. Hej. Lebo jednoducho, my tu máme schválené VZN-ko, tento nájomca ho, respektíve ten využívateľ v tomto prípade povedať, ho istým spôsobom porušuje, áno, a ja teda som si myslel, že to bude jednoznačne napísané. A čo teraz, ako ideme skúmať, že ja viem, že je to potrebné, no tak ideme to vynímať, toto jedno s druhým, ako nerozumiem ja týmto tančekom okolo toho. A ešte na dôvažok poviem druhú vec. Možno to bude tak vyzerať, že ja som voči nimi nejako zaujatý. No, tak akože v podstate aj môže byť, pretože ako jediný na vetve verejného vodovodu som musel svoju kanalizáciu ťahať okľukou okolo novinového stánku. Keby som ja bol v tom čase vedel, že ten novinový stánok není tá plocha, na ktorej stojí, vo súkromnom vlastníctve, ja som bol v tom, že to je jeho súkromné vlastníctvo, hej, no tak by som v živote s týmto nesúhlasil. To už len tento argument. V živote by som s tým nesúhlasil, áno. Ďalší problém, už keď to je jedno, ďalší problém, ktorý je v podstate je ten, že my keď sme robili projekt rekonštrukcie námestia, tak sme na tento problém narazili. Narazili sme na problém, čo s týmto stánkom, lebo by to tam bolo ako pes na oko,
tak sme to chceli nejakým spôsobom riešiť a vtedy sme až zistili, že vlastne on je vlastne na našom pozemku, na našej parcele a začalo sa pátať teda, ako to tam je, ako to tam vlastne, ako to má podstatu, hej. My by sme na to vôbec v podstate ani neboli prišli a tento subjekt by tam za 50 eur ročne bol možno do nekonečna. Čiže na jednej strane sa snažíme do obecnej pokladne zbierať peniaze, na druhej strane máme tu podnikateľský subjekt, ktorý má 10 rokov rovnakú zmluvu, rovnako platí, nedodržuje podľa tej zmluvy, ktoré už keď platí dobre, ale už nedodržuje podľa tej zmluvy ani zmluvné podmienky, hej. A ja sa vám teraz tomu akože poslanec postaviť, však dobre, tak to vyjmime to skoro a tak platí ďalej, tak hej, no tak ja s tým ma to nesúhlasím. Takže ja som tento dokument, ktorý pani právnička poslala, som veľmi rád, že v tej prvej časti potvrdil to, čo som ja tvrdil. Len už tej druhej časti som na pochybách, či teda toto je tá správna cesta, ako máme pristupovať k týmto podnikateľským subjektom. Ja mám k tomu tešiu otázku. Ja mám počítači. Takže, čo som vlastne tým chcel povedať? No chcel som len s tým povedať to, že som rád, že sa vlastne to začalo riešiť takýmto spôsobom. Ja som zvedavý, čo ako to ideme z pozície obce. Aký by bol tvoj návrh riešenia? Môj návrh riešenia, aký by bol? Môj návrh riešenia, no keď teraz by sme mali zobrať do úvahy všetko, že ja neviem, že je to potrebné, ja neviem čo, je to potrebné, ten človek vrajím má väčšie metre štvorcové, alebo tá firma, alebo to je Topres AS, to není, že fyzická osoba, má väčšie metre, tam je totiž to úplne iný stánok, ako bol predtým, to bol demontovaný, bol tam postaviť iný stánok. Tak je tu viacej možností. Ja som oslovil projektanta, že či teda by v rámci projektu sme nevedeli nejakým spôsobom situovať ten stánok a začleniť do niečoho v rámci toho námestia, hej? Lebo ak ten stánok tam má... To je jasné, bavili sme sa, že povedali možno zo zastávok a tak ďalej. No je, akože to bolo proti... Teraz pranieruješ to obdobie od toho času do dnes? Ja už s tým neurobíme nič. S tým obdobím, akože to zase tam retroaktivita neexistuje v týchto veciach, s tým neurobíme nič. On má tú zmluvu platnú, povedzme si rovno, on má platnú, on vždycky môže argumentovať, čak nikto mi ho nezrušil, má pravdu. My ale zmluvu musíme zrušiť, keď chceme postupovať toho nášho VZN-ka a musíme mu vyrobiť daň za využívanie verejného priestranstva. Tak ako vyrúbujeme daň týmto krčmárom, ako vyrúbujeme daň za iné veci, keď cenka príde Kolotočiare, keď cenka príde Radvanský jarmok. No každý musí uznať, že 50 eur ten novinový stánok, môj osobný názor, zarobí za 2 týždne. Takže nerobme tu nejaký, akože zase takú okolo toho nejakú fikciu, že oni sú, že chudáci, on to, na to nezarobia. Neverte tomu. Môžem otázky? No. Ja mám niekoľko. Prvá, lebo okrem, nie, že by som zase nesúhlasil s tým, čo hovoril, ale proste zatiaľ som nepočul čísla. Aké metre štvorcové podľa zmluvy majú? Ja som to všetko už uviedol, no musel by som to, ja som nevedel, že príde tento dokument. Ale Lubo, ešte vám nikto, keď príde, teda, opravte ma, sami, ale ja som to vlastne nikdy nepočul povedať jedno číslo. Za prvé, metre štvorcové, ktoré to má mať a ktoré to reálne má, potom pozerám tie VZDNK, o ktorých hovoríš, lebo to tiež číslo VZDNK, ktoré porušuje prenajmu verejného priestoru. Za rok 2019 nemáme ani jedno zverejnené také VZDNK, ktorého by som sa ja zúčastnil. 2018, kde to? 2020, kde to? Čiže ktoré VZDNK porušuje ten novinový stánok? Ja neviem. Ja nehovorím, že nemáš pravdu. Ak sa máme baviť o konkrétnych veciach, tak potrebujem vedieť, o akých sa rozprávame. A tým pádom, keďže neviem, ktoré to je VZDN, tak ani neviem, odkedy platí. A keď neviem, odkedy platí, tak sa neviem pozrieť na to, ako sa mám dívať na problém existujúcej zmluvy, ktorá bola uzatvorená v roku 2010 v rozpore s nejakým VZDN. Pozri si posledné VZDN o miestnych daniach a miestnych poplatkoch. Pozmoci, ktoré posledné treba ustanovené. Aby sme sa... No a konkrétne, ja som všetky tieto veci popísal aj s vyčíslením, aké relatívne... Aké relatívne škody, ale keď som to nenazval škodu, ale o čo sme prišli ako obec, keď sme nehali tento subjekt v podstate od čias starostovania Petra Vatomčíka,
sme nehali, ale nikto na to neprišiel. Veď ja nehrajím, že niekomu zavinu dávať, ale teraz sme na to prišli, tak to treba nejakým spôsobom buď opraviť, hej, alebo ja už neviem ako, ale musíme s tým dať čo robiť. Ja môžem k tomuto, je to asi vec na dlhé, hej, nemáme dostatok informácií, ja tiež som nepočula nič, ani vyúčtovanie, ani nič také. Ja by som navrhovala, aby si tento bod normálne dal ako na zastupiteľstvo, alebo na komisiu, kde sa to vyrieši, kde sa návrh, a my sa rozhodneme, čo s tým robíme po nejakej takej, lebo toto nikdy ja som nepočula, že to je oficiálne. To som raz počula, keď si spomenul, že je tu tento problém a že s tým niečo máme robiť na interpelácii. A neviem, tu na interpeláciách to určite nevyriešime vzhľadom na to, že aká je situácia, iba sa budeme zamotávať. Skús to takto spraviť a vymyslíme všetci spolu niečo potom. Ešte. Stále, chcete podkladiť? No, lebo ako právnička dáva tri možnosti a ja neviem. Nevieme, ty si to len tak prečítala, určite z tohto pozornie viem. No, ja som už chcel vyvolať vlastne rokovanie s tou spoločnosťou, hlavne o tej prekladke a samozrejme o tých podmienkach, že otázka, že či teda si delegujeme ten situáciu konkrétnu. Lebo je to náročné samozrejme, tak môžem to. To by som chcel vypovedať, pekne prekladku. Takže dajme si toto a môžeme sa tomu venovať. Riešite, čo by som mal rozumno vypovedať. Lebo ja neviem ako vy, ale kde by bolo lepšie miesto na stanovi, ako tam, kde je. To je môj názor. Ja si zúhlasím, no? Môj názor je, neberte nám trafiku, veď je to pícha každej dediny. A to už je málo dedín, kde máme trafiku. Ja som za to, aby teda sa otvorila zmluva najmä a aby sa upravila zmluva v zmysle VZD, ktoré bolo prijaté v roku 2019 a upravilo sa ten prenájom. Našiel si ho? Viete, takto, preto som chcel asi aj stretnúť s tými majiteľmi, lebo možno, že zbytočne štyriť, že ja vám povie, dobre. Nie, dobre, čak, aké máte, ale, alebo, hej, aké máte podmienky? Ste, že tu o nič nejde, však v tomto prípade, o nič nejde, len jednoducho musíme to dať do súladu. Ale... Ideme ďalej? No. Ja takú odvážnu interpeláciu, ale nie asi vhodu na tento čas, keďže je to potom rýchlo strátiť. Keďže som teraz dosť venoval času sa aj tomu prechádzaniu po tej obci. My sme strašne zahltení tými autami. Keby sme spravili nejakú skupinu, čo by to začala riešiť, alebo ja mám pár návrhov nejakých takých, pravda, že finančných, ktoré by aj do obci priniesli niečo, ale pred niektorými domami sú 4 auta, pred niektorými sú auta, ktoré je nefunkčné, rovno pri čerpníku, konkrétne Hronská. Ako, to sú nie auta, to sú vlastne také tie vraky, ktoré sa nepoužívajú a my nemáme na obci, že asi žiadne také nariadenie, ktoré by riešilo toto, že? Nemáme, a toto je vlastne otázka, naozaj sa koncepčne na to pozrieť. To by som chcel, že nie len ako, tak, ale nie je na to vodný čas, ale mali by sme si to možno do nejakého plánu celoposlaneckého, lebo z toho by nám aj prišli nejaké peniaze do obcí a neviem. Lebo do toho spadá systém parkovania, do toho spadá bloky na prenájom, hej, čiže to je... To je vlastne celý komplex, ktorý trval. No. Lebo to musí platiť tak na hnosti, ako za denací. To je pravda, ale že by sme si tých ľudí vybudovali neskutočne pohodlných občanov, lebo oni majú brány, oni majú vchody, ale všetko je tvor. A my narazíme teraz na problém, že my budeme, budeme musieť použiť nejakú represiu a budeme zlí. Ale asi nejaké obdobie musíme potom spraviť čisto iba dohovorom, čisto iba presvedčaním. Nemôžeme ísť hneď asi do toho, lebo to by sme si asi tu nejak boli nežiadúci hneď. Tak ono, v každom prípade asi toto opatrenie bude nepopulárne v akomkoľvek rozsahu, ale hovorím, treba sa skôr dlhšie nad tým zamýšľať, aby tá koncepcia mala zmysel a bola dobrá a možno sa niekde aj inšpirovať. A ja tvrdím, lebo však v podstate, keď už sa prejdeme len po Hronskej, to je iba parkovisko. Na obecných plochách, na tráve, krížom, krážom, kade tady. To Lučianska ulica je najhoršia.
Lubčianska ulica, tak je najlepšie. Tam majú aj 4 auta. Aj servis a Pečková križovatka je obstáta, že keď ide kamion, tak ja zrazu. Námestie je katastrofálne. Námestie je katastrofálne. Pritom máme kriace VZN-ko. Ktoré si vyžadujú, ale nestoja tam ako... Ale stoja na trávniku, stoja všade. Ako ešte raz nevyriešime to dneska, ale nie je dobrý čas aj... Pritom máme tiež prijaté VZN-ko, ktoré hovorí o tom, že je zákaz parkovania na trávniku. Ja ho nájdem, ale máme také VZN-ko. A vieš, nechcem ísť, však ty si nakoniec, ty si bol so mnou v zastupiteľstve, kde sme robili tieto opatrenia, sa veľmi dobre pamätáš. Sme zriadili sme komisiu, respektíve také družstvo, je ľudovo povedané, ktoré urobilo prieskum a výsledkom toho prieskumu malo byť, že sme následovne sme dávali upozornenia tým ľuďom, že aby teda zle parkujú, nemajú parkovať na trávniku. No bol tam Rado, tam bol, nie, ty si tam nebol, ale... Ja viem, ja si to pamätám, lebo oni to mysleli dobre. My sme to tak dobre mysleli, ale že on z obecného úradu vyšiel potom... ja som dokonca ešte aj podklad dal na obecný úrad, ako má vyzerá ten dopis tým ľuďom. No, nakoniec ten dopis vyšiel taký, že neviem, či nebolo aj doporučenie, či tie dopisy tam vyšli, hej. Nejdem hovoriť, teda ako to vyzeralo, ale bola to znôžka, sprška proste reakcií tých ľudí. Nie na základe toho, že my sme robili ten prieskum a chceli sme im dohovoriť, hej, ale na základe toho, čo prišlo z toho obecného úradu na nich, hej, ako proste až doslova hystericky, hej, ten dopis bol nejakým spôsobom. Takže ako, čiže mali sme tú snahu. No výsledok bol taký, že to upadlo do zabudnutia a dneska je to ešte horšie, ako to bolo predtým. Je to tak, že obohuj to tak. A ja osobne som sa veľmi nádejal, že aspoň jednu časť, tú časť, ktorá reprezentuje Slovenskú Lubču najviac, to námestie, hej, sa nám dokáže aspoň z tohto pohľadu dať do poriadku, keď bude rekonstrukcia toho námestia, pretože tam naozaj, my sme už aj predtým, ako tá rekonštrukcia, alebo keď sa to pripravilo, predtým sme už tých ľudí upozorňovali, že teda, aby si dokončovali nejaké veci, ktoré by mohli v budúcnosti zasiahnuť do tých rekonštruovaných častí námestia, že parkovanie bude inakšie, nebude umožnené proste, budú odstránené tí, či my sme už upozornili na to, len žiaľ Bohu, ostalo povisieť. Tak, no. Ja som tu z vôle občanov zvolený. A ja budem musieť zbierať názory tých občanov a nie svoje veci ako predkladať a radikálne riešiť. Mne sa to ako brídi. Tak ak to si povedal, že poďme to riešiť, mne najprv musíme poznať názor tých ľudí, rozumieš? A z toho vychádzať. Lebo my začíname suplovať prácu obecného úradu a to ja odmietam. Ale to hovorím no, ja, to hovorím. Ale tak potom nevrám, že my ideme zasadnúť a niečo nadiktujeme. My sme vtedy vyvinuli tú iniciatívu presne kvôli tomu, že chceli sme ako výchovu ísť na tých ľudí, my sme nechceli sa reštrične na nich, lebo predtým napríklad to nebolo len tak, že my sme si sa zmysleli šiesti poslanci a išli sme v vlade robiť tento prieskum. My sme sedeli aj so zástupcom polície tu, ešte už dneska nebohým šéfom polície. Šéf polície nám povedal jednoznačne, však máte platné VZN-ko, vy mi dneska poviete, zajtra pokutujem. No a teraz vám chcem povedať, to je stále to, že kto bude pokutovať? Polícia. A ktorá? No, Lubčianska. Pomáhaj a chránta, nie. No, dobre, no, to tam nie. Vtedy to musíme mať to obecného policajta, rozumieš? Ale my sme to nechceli, aby to... No, ale toto je problém, ktorý ja stále kričím v tejto obci už 12 rokov, že nám to chýba. Kto pôjde? Starosta bude chodiť a povie, prečo máš tu náka vysypanú ako zem, alebo to proste, čo to je, aká represia? Ale keď raz bude VZN-ko a príde tam policia, ktorá obecná, tak tá, to je práve tá právomoc výkonu. Ja by som predsa len ešte sa prikladal na to, čo si ty povedal, že teda ja súhlasím, že to je problém, ktorý treba riešiť, ale nemyslím si, že je dobrá cesta ho riešiť formou nejaké sily. A teda naozaj by bolo dobré možno v rámci, a úplne súhlasím s Michalom, že treba sa tomuto problému venovať, a súhlasím aj s tým, čo Katka povedala pred chvíľou, že to sám človek iné nevyrieši.
že mohli by sme si skúsiť vymyslieť nejaký spôsob, ktorým by sme pristúpili k riešeniu tohto problému. A ja by som teda skutočne začal od ľudí. Že poďme za tými ľudmi a spýtame sa tých ľudí, že aký dôvod, prečo parkuješ na ulici? A ja napríklad poviem, prečo ja parkujem na ulici. Lebo rozdiel medzi chodníkom, ktorý je prepadnutý, a môj vjazdom do domu je taký, že tam nechám výfuk, keď teda pôjdem. A teraz otázka je, mám za vlastné peniaze, urobím to. Mám za vlastné peniaze zrekonštruovať tú časť chodníka, ktorá je pred mojou bránou a umožní mi vchádzať do dvora tak, aby som si nepoškodil autobuju. A áno, má to tak urobiť každý občan. Je to problém každého občana, alebo majú ľudia iné problémy. Začneme od tohto. Nezačneme ľudí buzerovať hneď, nezačneme robiť BZN-ka, nezačneme tu zamestnávať policajtov. Poďme najprv zistiť ľudí, prečo sa medzi ľuďmi, prečo sa správajú tak, ako sa správajú. Ja by som začal týmto. Ja by som len toľko povedala, že nie do každej brány sa napríklad na námestie dá vojsť s súčasnými autami, nedá sa tam parkovať, aby si mohol prejsť normálne do domu, lebo to som mala reakcie na to, čo sa vtedy spustilo, že oni by mile radi, ale tie brány boli na vozy. Takže nie každá tretia to je taká, ktorá sa naozaj nedá parkovať. Ja by som ale jednu vec chcela poprosiť. Neporozmýšľame my do budúcna na interpeláciách, že by sme dali 5-minútové blokády pre každého z poslancov, lebo takto máme mimoriadnu situáciu, my sa tu rozkecávame. Ja som toho nejako projektoval, že to nie je hlavná doba, ale no. Som chcel do zamyslenia, že keby si teda, že tej vlastnej hlave povedal, ale že ako by to chcel riešiť. Nie hneď dáva teraz návrh, to nedá sa. Jasné. Dobre, mám to. Ja len v skratke, oslovilo ma viacero občanov, či už cez sociálne siete, ale aj osobne. A riešili so mnou poplatok za komunálny odpad. Mnohí mi povedali, separujeme z presvedčenia, separovať budeme. My tu kúka nádobu naplníme raz za mesiac. A keď sme štvorčlenná rodina, tak nás ten vývoz stojí 8 eur, alebo krát 12. A oni proste povedali, že im to príde náramne demotivujúce, najmä tým, čo separujú, čo fakt kompostujú, triedia, že je to raz do mesiaca, aby mali zaplatiť ešte viac. Takže ja len prezentujem takýto názor, ja som na to povedala, že rozumiem. Oni napríklad hovorili, že by bolo fajn dávať možno nejaké čiarové kódy, aby teda bolo jasné, kto koľko smetí vyprodukuje, lebo viem, bol tu riskový systém, boli čierne skládky a tak ďalej. Takže aby sme sa trošku zamysleli aj nad tými poplatkami, lebo naozaj sú ľudia, ktorí separujú. Niektorí neseparujú, lebo nemôžu, a niektorým je to jedno. Takže len takýto krátky vstup a nejakým spôsobom toto riešiť. Je to vec, ktorú všetci dlhšie nad tým zamýšľame, áno, že to chceme riešiť. Práve sme nad tým sedeli na tom stretnutí, ktoré sme mali s pani Nekijovou. Pred krízou. Čo? Pred krízou. Hej, pred krízou. V podstate bolo to všetci o tom vedeli, poslanci, neprišiel na to vlastne nikto, hej, z poslancov Ukrajina. Myslím, či bol tam takto, neviem, asi nie. A tam sme vlastne prebrali tieto veci s tým, že nie je to také jednoduché, hej, teraz nabehnúť na to hneď. Ako sme sa dohodli, že ako prvé, čo chceme urobiť, tak urobiť prieskum. Ona bola aj ochotná, vlastne oni robia také, že neviem, 10% či koľko percentnú vzorku kúpená, to robia normálne, čo tam je, hej. Len potom práve vyšla vlastne táto situácia s krízou, tak sa to už potom nedalo robiť. No a aj navrhli, aj dala aj ona návrhy, ako by sa to dalo riešiť, aj možnosti, aké sú, hej, vlastne aj zamykanie potom nádob, aj tieto, hej, že len tam je tá vec, že tie kódy alebo tieto veci, ak chceme na to nabehnúť, jednak treba to odkonzultovať s Petersenom, ktorý zvážal, vlastne by to musel. My máme momentálne zmluvu postavenú nie na počet, teda nie na kandlu, ale na hmotnosť, čo nám tiež je trošku nie moc dobre, preto sme mali takú, že na počet, hej. Vlastne aj pre nich by to bolo lepšie, lebo by sa nám vlastne evidoval ten počet, lebo my každý jeden by zobrali a mali by vlastne počet, aby nám to aj sedel, či by sme vedeli aj ich kontrolu, hej. Teraz je to troška inak, ale tu by sa vlastne musela zmluva, tá ešte tá je platná, čiže tu by sme museli... Princíp je vlastne taký, že rieši sa to, teraz sme dosť zastali na tejto situácii. Ale určite ako túto vec chceme, no a ďalšia vec, čo, keď toto chceme riešiť, hej, tak my musíme doriešiť ten zberný dvor. Ako prvú vec, ktorú sme tam povedali, lebo vidíš, čo sa deje okolo tých nádob, hej, ako to je strašné, čo tam býva, ako to je v kuse za každým. A tí ľudia, som sa s viacerými rozprával, ktorí išli, hej, treba s tými veľkými kartónmi, takýmito krabicami k tomu, išli ich tam hodiť, hej, alebo ich napchajú do toho.
ide o to, že oni ich nemajú kam dať teraz. Keď nemáme zberný dvor, to nemá kam dať, ak my chceme, aby triedili, hej, ale pokiaľ to nemá kde inde položiť, on to len tam môže položiť. To je vec, ktorá, ako ja sa snažím, aj teraz som sa dosť zvestí, vlastne zase takú výzvu, že niekto drží doma a niekto dá ten jeden deň, hej, potom, aby sa to dalo odviesť. To by nám pomohlo aj v tom, že vlastne nám to zvyšuje tú mieru triedenia, keď sa to tam dá, hej, lebo my stále máme, hej, ten počet kanálov a ideme len na to, čiže vlastne, alebo ten počet natriedený. A keby to tam dali v ten deň, tak vlastne zvyšujeme, hej, aj to vytriedené. Neviem, ako je to, obec to zbiera tie veci, čo tam zostavuje, hej, asi to chodia títo, čo sú, lebo vidím, že to potom lízne, kam sa to dáva vtedy, keď to zoberie. Asi sa to odniesie len do kontajnera. Do kontajnera. No, čiže aj to je vlastne, my ako, hej, nemáme veci doriešené práve za to, že toto veľkokapacitné kontajnera sa tu len nahážu, nie toto kde ide skladovať. Hej, čiže vlastne všetko to, čo sa dá navyše teraz, tým zberným nádobám na triedený odpad, tak ide do kontajnera na nadrozmerný odpad. Think 5 minút. Ja som iba reagoval. ale ešte chcem jednu vec, že od budúceho roka, to tam tiež sme nepovedali, vlastne je doplnený zákon a hrozí to, že by sme mali mať zberné nádoby na kuchynský odpad, ak nebudeme 100% mať kompostovanie. Čiže musíme vyriešiť tento rok ešte 100% kompostovanie v obci, lebo inak vlastne by sme museli mať tieto nádoby. Keď sme to prepočítavali, tak by nám sa zvýšil odvoz zhruba o 15 000 ročne. To sú ďalšie financie navyše. Takže ako je to momentálne tak zložitá vec, že ako... Alebo zabezpečiť kompostovisko. Takže ako momentálne riešiť tie úľavy, tým, ako ja viem, že my vynášame, ja som tento rok vlastne vyniesol, raz som vyložil chandu, hej, naposledy 31. decembra, potom na konci marca, či kedy, ale vtedy ešte nie, raz. Sme trojčlenná rodina, nemáme čo do nej dať. Ako, len, vieš, to musíš tým ľuďom stále do nekonečna, že ako viem, že triedia mnohí poctivo, ale ja si neviem teraz predstaviť ešte ten systém skúsiť. No ja to uzaviem tým, že v podstate musí to byť iný systém. Lebo tým, že niekto triedi, neznamená, že ten odpad je lacnejší. To je ešte jedna veľmi dôležitá informácia, lebo ľudia to emočne takto cítia, že tým, že ja triedím ten odpad, produkujem teda menej, ale v globále aj s tým vytriedeným je otázne, či produkujem menej odpadu. A toto nie je teda uhol pohľadu, lebo hovorím, že každý, kto triedi, má teda, nie že každý, nechcem to teraz paušalizovať, má pocit, že by mal menej platiť. Ale budúcnosť neukáže o tom, že tie ceny pôjdu dole. Bude to len otázka percenta vytriedenia a tak ďalej, ale v globále 100% jeho odpadu, aj keď vytriedeného, bude mať nejakú hodnotu. To je len uhol pohľadu a my musíme mať iný systém na to, aby sme mohli to, momentálne sa to nedá urobiť. Ďakujem. Ja, nič, ďakujem. Jaro, výnimočne tiež nič. Vlado. Ja by som sa chcel spýtať, že či by sme nemohli nejakým spôsobom pridať tie koše na psie výkaly. No. V obci, lebo ja som nový majiteľ psa a teraz som si to všimol, že fakt napríklad pod hradom by sa to veľmi zišlo by sa to na Hronskej smere, na Dvetinu, zišlo by sa to smer na Jarlovského a tak ďalej. Je tu fakt, ja viem o dvoch. Na záhradnej vieš, hej? Ja viem o dvoch košoch, do ktorého skoro nikto neháže. To je a to ich sledujem z balkóna. Ja. Mňa sledujú z balkóna, že či to tam háže. No. Lebo tá disciplína je veľmi zlá. Veľmi zlá. To v podstate my tam, čo máme tie plochy dookola, to nestúpaš do ničoho iného. Lebo to spojme sa s obcami a nemáme dvoch, ktorých budeme sa riešiť, alebo to je výkon moci. To je jednoznačne dané. Ale áno. Či by sme tak nemohli sa na to pozrieť a ešte druhá vec. A to možno by si nám aj ty mohol povedať, tu sme boli tak dosť nezmyselne vytýčené, že sa budú dávať nové stĺpy. To práve riešim, pretože... No bo za mnou boli, viem, že aj za tebou boli, že prečo to takto je. Niekde v medzičase
oni naďabili na stanovisko vodárni, ktorým povedali, že im neumožnia na tej svojej trase, i keď sa jedná o rekonštrukciu, osadenie sklopov. Takže oni vlastne odskočili do parku, no ale automaticky sa spustil pamiatkári dvojko spolu, nám sú vlastne v projekte, takže ja som povedal, že ja chcem vidieť to stanovisko. Čiže je to v riešení? Je to v riešení. Chceš mohla byť páka na to, aby to šlo do zeme? Jasné, že čo? Do zeme je jedna vec, ale druhá vec je potom, nejaké náklady sú spojené s tými prípojkami potom do vnútra. Neviem si čo to je, ale je to na vrúb vlastníkov domov a bytov. No, čiže nemám zatiaľ odpoveď od nich, ale komunikujem to, lebo ja som vtedy začal byť v strehu, keď si začali tie oranžové guličky kresliť. A nevedel som sa dopatrať, potom sa aj oni ozvali ešte, no a čakám teraz na to stanovisko, lebo to treba otvoriť. Je existujúca linka, ktorá ide do rekonštrukcie len. A tvrdili, že vodárne hneď pustia. Oni majú väčšie spôsobne. To je všetko. Ja len jedna chcem sa spýtať na meste. Mohol sa niečo vymeniť, čo viac? Momentálne už jednotku čakáme na vyjadrenie toho pripomienkového konania, alebo respektíve zmeny. Čo by mal informáciu, že na tom už začali tak dosť inčiť. Vyjadrenie, a čo schválenie zmenovou komisiou. Ja by mala jednotka prísť. No však na to čakáme prvý čas. Dobre, že to teraz to bolo, ja neviem. Tak ja už dúfam, že tieto veci sa popúšťajú, lebo ja si myslím, že aj ich záujem by malo byť, aby sa tie veci začali diať a investície hýbať a oni mali tie schválenie. Ja len tak, niečo nové, či začiaľ nie, ale čo sa týka týchto veľkých projektov, tak viem, že v štádiu už tohoto tej poslednej nejakej vyjadrovačky sme, čo sa týka kultúrneho domu, takisto sme tesne pred nejakým vyjadrením, čo sa týka tej jednotky námestia. Ja viem, že dvojka, trojka, to budú mať ešte pobeh v najbližšom mesiaci a pol. A tie ostatné projekty sú zatiaľ ticho. Čo sa týka tej vody, tiež neviem, v tej romskej osade, čo boli takéto posledné živé projekty. Neviem, že či oni vlastne fungujú, nefungujú tie úrady, ale zatiaľ. Sú, samozrejme sú už vždy také informácie, že budú na tie peniaze siahať, hlavne na tie nezazmluvnené, že budú siahať, hej, takže, ale neprišlo žiadny papier, ja keď to sa prvým potom poveriam, jedna vlastne povedala, to zatiaľ neplatí. Ďakujem. Dneskali sme ešte zo zadovej, že? Ja mám dve veci, už som to pánovi starostovi spomínala. Jedna vec, potrosili ma obyvateľia, že či by aktivační nemohli pozametať v podstate celú tú časť, ako hore je koniec lichardové po podzámok. Ten kopec veľmi môže na bicykloch, je to veľmi nebezpečné tam potom prachu ísť. Ale ten hlavný ťah. Hej, aspoň chodník, aspoň trošku pri chodníku. A čo tam štrek? Štrek je tam taký drobný, hej, a čo chodia bicyklami aj s detičkami. Ako cestu, nie aj chodník. Aj chodník. Není to zďaka tragická. Ale tragická. Ale tak dobre? Na konci už smer vypadol, v podstate to bol kopec. Kopec, no, jasné. Iba kopec je kritický. Cesta samotná je buckárska, ja som akoval, len som už mal pokazané auto, tak len jedno máte. Dobre, tiež sa to rieši. A ešte jeden dotaz od obyvateľov som mala. Hrysko detské, čo je pri Sokolovni, tak vzadu ten plot, ktorý vlastne, aj to som už spomínala, ktorý vlastne susedí s dvorom Šulajovcom, tak je totálne rozobratý a zrejme tam chodili cez záhradu sa hrať. Viem, že keď bolo aj zamknuté, tak my to počujeme, tak bol tam tak celkom slušný cirkus hodne v večerných hodinách. V tejto chvíli sa tam nejak riešia vlastne tie vzťahy a viem, že jednu časť asi sa zoberie z tej záhrady, lebo katastrofa, tak by mohla obec pozrieť, že ako už napraviť ten alebo dať proste ako materiál. A ešte jedna vec, od tých istých obyvateľov sme dostali prosbu, tu aj komisia by mohla sa na to pozrieť,
tak v tomto istom dvore alebo v tej istej záhrade tam bola taká 4-metrová kopa smeti. Vy to nevidíte, ale katastrofa, boli tam gumy, madrace, všetko možné proste. Jednu dobu sa nastalo, že už sa dá, čo na tom robí, bohužiaľ celé to smetisko sa roztiahlo do 120 metrov po celej tej záhrade, skoro až do polovice, až, no proste celé to len veľmi. No a samozrejme to chrany tam začali ťahať do susedných dvorov, takže by sme s tým mohli ako niečo robiť a buď dať napravo, lebo to je katastrofálna situácia tam. Ako ono to vonku nevidno, na ulici to nevidno, ale keď sa pozriete, ono to vidno krásne aj z dvora obecného úradu. To ja viem presne, o ktorej kope hovoríme, no. Len že čo my s tým máme urobiť, lebo je to vlastne... Príkazom tak alebo niečo, proste, lebo to je znečistovanie. Ale žiadne písomné stiažnosti za teho vzniklo, však? No, mňa poprosili, hej, no, že hej, ak to treba takto riešiť, tak môžeme to... Že ich vyzvať, aby to vyradilo. Tak vôbec ich môže. Ja, ja to býval, že je tak. Ale plot treba určite. Ten plot sa pôjde pozrieť, lebo ja som sa tam ani nevšimol. Ja keď tým interpelácii mám aj vlastnú skúsenosť, ja som tam bol s pánom Krašťovom osobne riešiť, keď tam bol asi 10-metrový plameň. Sme tam boli, riešiť to bolo veľmi náročné. Ja viem, že to mám. Vtedy to už nehorelo, chvála Bohu, ale nebezpečné, aby druhýkrát zase sa tam chytila na nejaká ľudská. Inak bola aj prostá, že by na išli hačiči tam boli na kontrolu kvôli tomu pomínu. Zatiaľ tam boli tú výzvu vtedy. Oni tam pália fakt všetko. Toto pália, to preverím ešte. Treba buď dať vyčistiť ten komín na ich náklady, alebo proste niečo, lebo je to fakt nebezpečné. Takže. Ďakujem. Čiže... Ďakujem veľmi pekne za vaše interpelácie. A dovolím si teda hlasovať o uznesení číslo 22. Kedy obecné zastupiteľstvo Slovenskej republiky berie na vedomie interpelácie poslancov, ktoré za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj za vašu účasť a želám vám všetkým príjemný zvyšok dňa a teším sa na ďalšie pracovné.